Dobré ráno, milí poslucháči. Platte dane, platte dane, platte dane a o nič sa nestarajte. Takto by chceli od vás, politici, aby ste sa správali 21. januára 2020 a vy počúvate dopoludne na Infovojne a pekné dobré ráno vám želá Adrian. Agentúrky sú na rade. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. A niečo aktuálne. NAKA zasahuje v týchto chvíľach pri vyšetrovaní majetkovej trestnej činnosti, pri ktorej hrozila škoda až do výšky 12 miliónov eur. Akciu pod názvom Panda realizuje od skorého rána. Viac informácií polícia poskytne neskôr. Čo nás čaká dnes? Pokračuje súd v kauze Kuciak. Vypovedať budú novinári z Aktualít. Národná rada bude zasadať. Začína sa teda schôdza, zvolaná kvôli vrátenému zákonu, ale aj pre postoj k Iraku. No a Svetové ekonomické fórum v Davose bude. A predstavte si, áno, vystúpi tam aj Trump, ale vystúpi tam aj Greta Thunbergová. Veľmi sa tešíme na výstupy z tohto stretnutia. Ak by PS malo možnosť zostavovať vládu, bude sa podľa Ireny Biháriovej snažiť dostať do programového vyhlásenia aj kultúrno-etické otázky, napríklad aj registrované partnerstva. Už sme frustrovaní tým, že nám stále hovoria s týmito témami neotravujte. Tu sme pri odstraňovaní Fica, povedala Biháriová v diskusii denníka N. Áno, skutočne toto je jeden z najväčších problémov Slovenska, ktorý treba okamžite a bleskovo vyriešiť. To, že tu máme chudobu, to, že nám ľudia odkazujú Slovenska, čo tam potom, to progresívcov samozrejme nezaujíma. No a na námestí majstra Pavla v Levoči budú zajtra takmer v rovnakom čase kampaňovať Kotlebovci aj strana Za ľudí. Kiskovci rozbalia volebný stan o 3. Kotlebovci o 4. Kandidátka za stranu Za ľudí Vladimíra Marcinková tvrdí, že Kotlebovci si ohlasili podujatie až po nich. Ale toto je hlavná kampaň progresívcov, progresívneho Slovenska. O 16. sa začne aj protestné zhromaždenie progresívneho Slovenska a Spolu. Ej, aká panika, že progresívci takto idú bojovať proti niečomu. Ako sa hovorilo aj v statuse na DAO 2, kde boli títo bojovníci proti fašizmu? Na koľkých akciách, čo sa týka Slovenského národného povstania či ďalších, sa ukázali títo progresívci? No už neukážu sa, pretože to by museli teda priznať, že keď kidajú na Rusko, tak nemôžu obhajovať zrazu Sovietsky zväz, ktorý bol víťaznou krajinou v druhej svetovej vojne. Však toto by sa v tých ich progresívnych hlavičkách pobilo a to nemôžu pravdepodobne samozrejme dopustiť. Ale teda a protimítingy budú robiť až do volieb. A ja mám taký dojem, že to skôr pomáha Kotlebovcom ako škodí. Lekári označujú návrh Smeru na zavedenie pokuty pre mladých lekárov, ktorí odídu do zahraničia, za vrchol cynizmu. Tak ako má mať štát záujem na tom, aby tu ostali lekári, ktorých si vychová, tak má mať záujem aj o zotrvanie jadrových fyzikov, špičkových vedcov, ale aj šikovných remeselníkov, tvrdí dekan lekárskej fakulty Univerzity Komenského Juraj Šteňo. Súhlasím. Štát by si mal vedieť udržať ľudí, vzdelaných ľudí, tu na Slovensku. Ale nie je to tak troška schizofrenické? Keď to navrhovala skoro pred 2 rokmi SASK, tak ste všetci čušali ako vo špodchrastov. Čím to asi je? Lekárska fakulta zapojená v predvolebnom boji? Nuž, takto sa vyjadrovala Jana Foxterier Cigániková v júli 2018. Navrhujeme, aby po skončení vysokoškolského štúdia bol vytvorený akýsi virtuálny účet v hodnote štúdia absolventa. Ak tento lekár začne povedzme do 5 rokov po ukončení štúdia pracovať na Slovensku, nič sa pre neho nemení. Ale ak by išiel teda pracovať do zahraničia a do stanoveného času sa nevráti, premení sa mu tento virtuálny účet na skutočný a bude musieť prostriedky do slovenského verejného rozpočtu postupne vrátiť, aby my sme si za ne mohli napríklad vychovať ďalších lekárov alebo sestričky alebo inak investovať, o tom som už hovorila. Pre lekárov vyštudovaných a pracujúcich na Slovensku by sa teda nič nezmenilo. Opakujem, štúdium pre nich by bolo teda naďalej zadarmo. Ani pre tých, ktorí by išli do zahraničia na nejaké skúsy, na chvíľočku, na niekoľko rokov, ani pre tých by sa nič nezmenilo, pretože začiatok tejto povinnosti by bol odložený. Situácia by sa zmenila iba pre tých, ktorí by sa v zahraničí rozhodli zostať, napríklad aj kvôli vyšším platom. A z týchto by teda museli vrátiť do slovenského rozpočtu to, čo teda bolo do ich vzdelávania investované. Čo to znamená, že polemiku vôbec nevyvolalo
vyjadrenie Cigánikovej na tlačovke slovenskej arabskej strany, ale keď to navrhuje Smer, tak samozrejme. Inak všimli ste si, už sa nebojuje proti Smeru, ale len proti Kotlebovcom. Takže môžeme čakať a očakávať. A neviem, prečo mám taký pocit, že po tých voľbách nakoniec bude hrádza proti fašizmu. A progresívci so Smerom sa zapriahnú do jednej káry. Generálny prokurátor Jaromír Čižnár si vyžiadal stanovisko od špeciálneho prokurátora v súvislosti s prepustením Dobroslava Trnku. V súčasnosti sa oboznamuje s postupom prokurátora úradu špeciálnej prokuratúry a uvidíme, čo z Jaromíra Čižnára vypadne. Ej, dobrú správu mám. Minimálne Andrej Danko si hladká brúško, pretože budeme mať národného riečného dopravcu, dá sa povedať. Dunajbus už prešiel revíziou operačného programu Integrovaná infraštruktúra, mal by stať 40 miliónov eur. 5 lodí by malo premávať každých 20 minút medzi Bratislavou a vodnou nádržou Gabčíkovo. Potvrdil to portálu HNonline.sk šéf združenia pro Danubia Gabriel Mesároš. A poďme aj za hranice všetných dní, teda za hranice Slovenska. Európska komisia zvažuje dočasný zákaz technológií na rozpoznávanie tváre na verejných priestranstvách. Kedysi konšpirácia najhrubšieho zrna a dnes skutočnosť, dokonca načas by sme to mohli zakázať. Vôbec celkovo by sme to mohli zakázať. Spoločnosť Google vyzvala na medzinárodné zosúladenie budúcich pravidiel o umelej inteligencii postoje Bruselu a Washingtonu sa však značne líšia, píše Euroaktiv. Ukrajina požiadala o predĺženie pozorovateľskej misie OBSE a zároveň rozšírenie jej možností. Misia, ktorej mandát vyprší 31. marca, je v krajine prítomná od roku 2014. Krátko po anexii Krymu Ruskom vypukli na Donbase boje medzi vládnymi silami a proruskými separatistami. Ja si myslím, že to bolo aj o niečo skôr, kedy sa začali vraždiť ľudia, napríklad v Odese, prorusky hovoriaci však. Putin včera predložil parlamentu návrh zmien v ústave. Po prijatí novely ústavy budú prezidentov návrh schvaľovať občania v referende. Ústavné zmeny by mali Putinovi zabezpečiť kontrolu nad ruskou politikou aj po roku 2024, kedy mu končí prezidentský mandát. Poďme na západ Európy. Španielský premiér Pedro Sanchez sa vo februári stretne s predsedom katalánskej regionálnej vlády Quimom Torom. Sanchez s Kataláncom slúbil dialog o budúcnosti tohto autonómneho spoločenstva výmenou za zdržanie sa pri hlasovaní o dôvere v parlamente, píše Reuters. No a vo Francúzsku zaujímavé, na západe Francúzska zadržali 7 ľudí podozrivých z terorizmu. Zadržaní muži mali chystať útok, podozriví sú aj z toho, že chceli odísť bojovať na Blízky východ. Áno, to nie je pravda, že s tou migráciou masovou sem budú prichádzať aj nebezpeční ľudia. Keď toto hovoríte, tak ste minimálne xenofóbi a rasisti. No a aj súvisiaca správa v podstate, ale teraz zo Spojených štátov. Do ulic Richmondu vo Virginii vyšlo 22 000 zástancov práva nosiť zbraň. Demonstrácia, ktorá sa uskutočnila pod prísnym policajným dohľadom, bola pokojná. Konala sa preto, že demokrati, ktorí vo Virginii ovládajú obe komory kongresu, schválili opatrenie na obmedzenie nákupu zbraní. No a jedna správa, ktorá sa bude týkať aj dnešného vysielania. Irán potvrdil, že zostrelené ukrajinské dopravné lietadlo zasiahli celkovo dve iránske rakety. Incident z 8. januára neprežil nikto zo 176 ľudí na palube. No a teraz okienko Terezy Spencerovej, alebo, ak chcete, pohľad na to, čo sa deje v Líbii. Nedeľná berlínska konferencia o Líbii síce priniesla dohodu o prímerí, ktoré sa v Tripolise ako tak dodržiava, ale nie je príliš jasné, čo bude ďalej. Šéfka Európskej komisie, šéfka EÚ von der Leyenová usudzuje, že v čase, keď rebelský maršal Haftar zastavil vývoz ropy, by situácia asi mala byť viac pod kontrolou a hovorí o tom, že diplomáciu by mala doplňať tvrdá sila k jej presadeniu. V Európskej únii ale jej predstava vysielania jednotiek do Líbie veľké nadšenie nevyvoláva, čo napokon platí aj pre samotné Nemecko. Nezdá sa, že by sa na pôde Európskej únie dosiahlo nejakého konsenzu a tak je možné, že vojakov do Líbie vyšľú len jednotlivé krajiny, aj keď nie je príliš uchopiteľné, ako by ďalšia západná invázia do Líbie mohla prispieť k mieru. Erdogan do toho všetkého vyvolal rad otáznikov, pretože okrem iného tvrdí, že Turecko do Líbie bez ohľadu na proklamácie nevyslalo žiadnych svojich vojakov. Turecké záujmy tak v Tripolise podľa Ankary hája len dovezení sýrski džihadisti. Ruské médiá medzi tým popisujú Haftarovo podivné správanie v Berlíne, citujem: "Vypol si telefón, s nikým nehovoril a potom odišiel." V každom prípade vraj platí, že sa v Berlíne vo februári zíde následná konferencia na úrovni ministrov zahraničia. Predpoveď počasia. No veru, zima je tu,
celkom, keď sa pozerám z okna, tak mrznúca hmla, minus 5 bolo tuším. A aké sú teploty a aké počasie vládne nad Slovenskom, si povieme teraz. Začneme na východe, komplet celý východ pod mrakom a teploty aj nad nulou, aj pod nulou. 1 stupeň nad nulou Kamenica nad Cirochou, len 3 desatiny nad nulou Trebišov, mrzne v Košiciach, minus 2, minus 2 aj v Prešove a minus 1 v Stropkove. V Poprade hmla minus 5,5 stupňa, ale naopak v Telgárte takmer jasno, minus 6 stupňov. Na Chopku jasno, minus 3 stupne, hmla trápi Liesek, tam je minus 5, minus 2 stupne Žilina, letisko takmer zamračené, hmla aj v Lučenci, minus 3, hmlisto a mrznúca hmla na Sliači, minus 7, krásne takmer jasno v Prievidzi, tam je minus 6 stupňov, hmla v Dudinciach, minus 4, takisto hmla aj v Hurbanove, minus 2, minus 4 aj v Nitre, hmla, hmlisto a mrznúca hmla v Pieščenoch, 5 stupňov, takisto v Bratislave pri minus 4 a krásne slnečno v obci Kuchyňa vo výške 206 metrov nad morom a minus 5 stupňov. Počasie na dnes bude vyzerať asi takto. Jasno až polojasno. V nižších polohách miestami hmla alebo zamračené nízkou oblačnosťou. Výnimočne slabé zrážky s možnosťou tvorby poľadovice. Najvyššia denná teplota minus 2 až 3 stupne pri zmenšenej oblačnosti až okolo 5 stupňov. Takže plavky, hej, a opalovať sa. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 3 stupňov a fúkať bude prevažne len slabý vietor. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Pekné dobré ránko. Už ste boli zvyknutí, že tá akčná peťka je vyhodnocovaná v pondelok a aj v pondelok sa dozviete nové zvuky, ktoré budú súťažiť o vašu priazeň. Troška zmena aj v štruktúre vysielania. Rozhodli sme sa tak, že dve relácie s Norom budeme robiť spoločne a to znamená, že v pondelok večernú informačnú vojnu a v piatok dopoludne na Infovojne. Tým pádom sme presunuli vyhodnotenie akčnej peťky na útorok ráno. A tak, a dnes sa do toho aj pustíme. Prišlo veľmi veľa hlasov a jednoznačným víťazom je, ale najprv si povieme, tretie miesto v akčnej peťke. Tretie miesto obsadil Boris Kolár a ako on vidí, ako by mal vyzerať ten echt dobrý politik. Chcem povedať jednu vec, že politik by mal byť nejakým vzorom písaných a nepísaných pravidel. A keď ľudia vidia, že politik tieto pravidlá nedodržiava, no tak ako chceme od nich, od ľudí, aby ich dodržiavali? Priečka strieborná, Andrej Danko. Keď prekáža to, že sú tu podnikatelia, ktorí založili Zastavme korupciu, Denigen, založili Trubana a jednoducho urobili novú prezidentku Slovenskej republiky, tvária sa, že oni sú v reláciách slušní a čistí a špinavú robotu za vás po tejto relácii urobí Morvaj, Pataj a Denigen. Tak to funguje. A preto Kotleba má percenta, lebo klamete a útočíte do nás. Víťazom sa stáva nikto iný ako Andrej Kiska, ktorý 8. decembra povedal, nie, ani za ľudí nebudeme mať teda záujem o ministerstvo vnútra, keď teda bude to, tá žaloba pretrvávať. Potom zase otočil a teda, že však on zle pochopil otázku, ale v diskusiách sa už vyjadruje, že oni majú záujem, lebo on je obvinený. To ako keby, čo ja viem, Kočner tiež vyhlasoval, že má záujem o ministra vnútra. Ale tak zrejme to niektorým voličom vôbec nevadí. Tu je víťaz akčnej peťky. Ja ministrom vnútra nikdy nebudem. Ale strana o ten post záujem. Strana určite o tento post a práve po tom, čo sa všetko vylieza, bude mať ešte väčší záujem. Čiže to, čo bolo v Markize, vy ste zle pochopili otázku, tak? Dá sa to takto vysvetliť, ja som to takto pochopil. No, my sme to pochopili samozrejme, tak ako sa to malo pochopiť. A ja už telefonujem jednému z vás, ktorý hlasoval v akčnej peťke a volá sa Peter. Ale samozrejme. Áno, Diosek, počúvam. Dobrý deň, prajem, Adrián, Infovojna, zdravím vás, Peter. A zdravím. Dobrý, ako sa máte? Mám sa výborne. Výborne. No, počúvam vás pravidelne. V Trnave ste momentálne, hej? Dokonca aj teraz. Prosím? Teraz ste v Trnave momentálne. Nie. Nie, dobre, nie. To som len hádal podľa toho popisu. Mochovciach, pozdravujem. Mochovcia. Spolužiaci mi tam robia v Mochovciach. Pozdravujem aj ich. Peter, za koho ste hlasovali? Ježiš Mária, viete, to bola nejaká špecialistka. Ja fakt ani neviem. Morka? Ja si, viete čo, ja to skúsim pozrieť, keď sa odhlásim. Nepoznačil som si to, že za koho ste hlasovali, ale ja to zistím, lebo som mladý, šikovný, úspešný, perspektívny. Áno. A hlasovali ste to za štvorku. Takže ma prekvapili teda. Hej, to je moja práca. Za štvorku, áno, štvorka bola ten zvuk, ktorý vás oslovil. Ako často hlasujete do akčnej peťky? Ale iba párkrát som hlasoval. Nie je to pravidelné. Nie. Ale tentokrát je to trefa na komoru. Ja vás poprosím, Peter, aby ste mi na toto číslo, z ktorého telefonujem, poslali vašu adresu a veľkosť trička, ktoré budeme posielať.
No to bude na mamuty, XL-ko nejaké. No. Tiež ako chlapia hora, hej. No vidím, že podľa priezviska ste niekde od Sladkovičova. Ono to klame. Ono to klame. Máme hore v Handlovej. Hej, ono to klame, ale ja po maďarsky neviem a vždy som sa chcel dopátrať, že čo to vlastne ten názov Sladkovičova v maďarčine znamená, ale nedopátral som sa. Diosek. Dio, že znamená klinec, ale ja tiež neviem po maďarsky, takže... Tak to sme dvaja, ale počúva nás kopec ľudí, aj ktorí vedia po maďarsky, tak možno nám to niekto preloží. Peter, ďakujem veľmi pekne, no. Želám pekný deň a očakávajte no, poštára. No, to bolo cieľom. Nie, za čo, pekný deň, majte sa. Ďakujem, do počutia. No a samozrejme, aby ste sa aj vy mohli takto tešiť, takto o týždeň, teda v útorok ráno, tak môžete hlasovať v akčnej 5, ako to prebieha. K dispozícii máte mailovú adresu, kedy si sme hlasovali cez SMS číslo, nie už len cez mailovú adresu AP, teda akčna5@infovojna.sk, do predmetu číslo zvuku a do správy minimálne telefónne číslo, aby sme sa vám vedeli dotelefonovať. Keď ste veľkí optimisti, tak môžete aj dať aj adresu a veľkosť trička, ktoré budeme posielať. Takže. Takto sa môžete zapojiť. Hlasovať budeme teda do 12.00 do pondelka. Do pondelka budeme hlasovať prostredníctvom mailovej adresy ap@infovojna.sk a v útorok ráno, tak ako teraz, budeme telefonovať jednému z vás. Budeme teda vám predstavím ďalších 5 nových zvukov, ale aj predstavím rebríček, ako ste ho zostavili vy svojimi hlasmi. No a tento týždeň opäť začneme Kiskom a opäť začneme tou trápnou scénou v relácii Na telo, kde Kiska dopredu pravdepodobne vedel, aký je scenár. Ja som ten pocit mal ešte pred touto scénkou. Ešte si tak hovorím, no, robí sa to tak, keď máme nejaké favorita, tak hádam a neprekvapíme nejakou otázkou, ale keď už si to všimol Danko, tak to je už čo povedať. K vyjadreniu k ministrovi vnútra, keď sa dobre pamätám tú otázku, možno ju tu máte, neviem, či nemáte tú dokrutku, keď som to pustíme hovoril. Pustíme si to a pozrime sa na to, nech si ľudia sami urobia názor. Aj z opozície zaznieva, že pokiaľ by sa vaša daňová kauza neukončila do volieb, tak by bol konflikt záujmov, pokiaľ by malo ministerstvo vnútra strana Za ľudí. Ak by to tak bolo, vzdáte sa snahy o ministerstvo vnútra? Ak by tak bolo, určite s týmto nemám problém. Vzdali by ste sa? Určite, bez problému. Možno som sa zle vyjadril, vy ste to ako pochopili. No, tu má tri momenty teraz. Poprvé som v šoku, že pán prezident vie, že aká dokrutka nasleduje, teda pán predseda. Po druhé som zaskočený. Neviem, tak ako ja by som chcel... Nie je pomerne logické, že keď niečo také zásadné vyhlasí, že možno máte dokrutku a potom ju pustiť. Ale v dobrom, ja chcem mať dobrý korektný vzťah, len to mi bolo milé. Zvuk číslo 2, ostaneme pri Kiskovi. Zvuk číslo 2, no a toto vysvetľovanie Kisku mi pripadá... No, posúďte sami. Odpoveď vždy platí. Ja som nikdy nechcel byť ministrom vnútra. A nikdy nechcel... Ale ja som sa nepýtal na to, či vy osobne chcete byť ministrom vnútra. Možno sme sa nerozumeli, ale ja tam bola otázka... Vy ste niekoľkokrát povedali, že nechcem byť žiadnym ministrom. Vzdáte sa, ja som rozumel otázke, vzdáte sa snahy o ministra vnútra? A ja som povedal, áno, nemám s tým problém. Ako ste to pochopili vy? Môžete mi napísať. Zvuk číslo 3 v akčnej 5-ke patrí predsedovi Progresívneho Slovenska, šéfovi a takým ako volebnému líderovi PS Spolu, pánovi Trubanovi, ktorý sa takto vyjadruje o tej bakanej korupcii. Prečo tí ľudia sa snažia takto korupčne správať, je na jednom príklade, zrovna pred dvoma dňami sa tiež so mnou rozprával jeden človek, ktorý mi hovoril, že Mišo, viem, že si aj písal na statuse a tak, že neznášaš to, že aby ťa oslovovali nejakí ľudia s niečím a konkrétne v rámci Bratislavy. Čiže veľa ľudí to robí aj to, že neverí tomu systému a neverí, že tá súťaž je transparentná. Preto ja hovorím, že tá nová naša vláda by mala dať väčší štandard, aby aj mentálne ľudia začali veriť, že áno, vyberá sa to transparentne, nemusí niekto poznať pána Sulika na to, aby sa niekam dostal a podobne. Nuž, ale priateľka pána Trubana v kancelárii prezidentky Slovenskej republiky je zrejme v poriadku a určite to bolo čisté výberové konanie. Zvuk číslo 4, Pročko versus Blaha. Nuž, kampaň naberá na obrátkach, aj takto to môže vyzerať. Povedali ste, že je to verejné klamstvo, ktoré ste povedali, že som napadol starostu, že je to v zápisnici. Ja verejne prehlasujem, ak to je pravda, ja odídem z politiky. Povedzte to isté. Ak ste klamali, odídete z politiky. Máte zdroje? Ne, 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 ne. Ja tu mám, ja vám poviem presný zdroj. Počkajte.
podľa zápisnice zo 6. riadneho zasadnutia obecného zastupiteľstva v Haliči konaného dňa 14.12.2012 fyzicky napadol bývalého starostu. Takto toto je čierne na bielom. Pozrime si tú zápisnicu a verím tomu, že pokiaľ tam nájdete takéto niečo, tak odstúpite, ako ste slúbili. Ja iba čerpám z informácií, ktoré som si našiel. No aj takto to vyzerá. Na zvuk číslo 5 vrátime sa na pohodu. Teraz neviem, či minulý rok alebo pred dvomi rokmi správni liberálni umelci, ktorí tam vystupujú, majú takéto názory, čo sa týka Slovanov. Neviem, reper Vec je zrejme z Marzu, alebo je rovno Nemec, alebo kovaný Brit, keď sa vyjadruje o svojom národe, o Slovákoch a Slovanoch asi takto. Nie sme takí uvedomili. Povedzme už viac na západ, kde majú povedzme Nemci viacej genetického materiálu rozdaného ako u nás. Myslím, tí Češi sú viac uvedomili ako my naozaj, že tam, keď sa začne šlapať po ľudských právach alebo po nejakých tých základných ľudských hodnotách, a tak proste oni vedia sa zoprieť a vedia sa skľúčiť do jedného. Nás povedzme naštartovala až vražda Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Nuž, umelec. Takže zopakujme si to. Zvuk číslo 1. Kiska vedel dopredu, aký je scenár v relácii, potom trápne, dvojka trápne vysvetlenie Kisku, že ako to nepochopil. Všetci sme to pochopili, len on nie. Zvuk číslo 3. Truban o korupcii, štvorka Pročko versus Blaha a reper Vec, piatý zvuk. Hlasovať teda môžete do pondelka 12.00 prostredníctvom mailovej adresy ap@infovojna.sk. Toľko na úvod. Akčná peťka a ja už s radosťou vítam štúdiu Juch nášho dnešného hostia, vám všetkým dobre známeho pána inžiniera Petra Šveca, plukovníka generálneho štábu vo výslužbe. Pekné dobré ráno, pán Švec. Dobré ránko všetkým. Dobré ránko. Vy ste už tak na dvojtýždennej báze, si tu vysvetľujeme určité veci. A minulý týždeň sme sa dotkli aj teda toho zostrelenia. No vtedy sme ešte nevedeli, či bolo zostrelené, ale vy ste vtedy ponúkli ako skúsený dopravný pilot niekoľko verzií, že čo sa naozaj mohlo stať. Ako bolo aj v agentúrkach uvedené, nakoniec teda aj sám Irán priznal, že dokonca to lietadlo zostrelili dve rakety. No, priznali to veľmi neskoro. A čo mňa aj samého prekvapilo, keďže predtým vyhlasoval priamo človek, ktorý bol na mieste, predseda tej vyšetrovacej, alebo toho úradu, ktorý to vyšetroval, že to nebolo zostrelené, tak samozrejme už tradične absolútne mám nulovú dôveru akýmkoľvek správam, ktoré sú z agentúrnych zdrojov a hlavne tým, ktoré sú zo západu. To jednoducho vždy spochybňujem a usilujem sa hľadať zdroje najmenej z dvoch, troch smerov. Nielen, povedzme, že britský, americký, ale druhý smer je aj čínsky, druhý smer je aj iránsky, druhý smer je aj ruský. A v tomto prípade sa stalo niečo, povedzme si to otvorene, veľmi závažné, ale to je vlastne len pokračovanie toho, čo nastavil Západ. Totiž oni klamali. Iránci klamali presne rovnako ako Západ, ktorý mal už vopred odpoveď na zostrelenie MH17 trojsedmičky nad Ukrajinou, lebo bola zostrelená nad Ukrajinou, hej. A už dopredu ešte ani trošky nepadli, oni už mali odpoveď, kto to urobil, hej. Samozrejme, bola to raketa, bola to ruská raketa, tým odvodené to boli Rusi. Teraz nechcem sa zastávať ani tohto prípadu, pretože nepochopím logiku, keď vidí predseda komisie, že jednoznačne sú tam v podstate tie šrapnely, sú tam diery, sú tam evidentné znaky toho, že to bolo zostrelené. Museli to vidieť, oni na mieste. Nie z toho, že ukazoval niekto obrázky, pretože tie dnes urobíte kdekoľvek na svete, tam môžete mať svičiska. A v akomkoľvek tomto. Presne, ešte aj dátum vám tam dajú všetko, ale to, čo je potvrdené nejakým spôsobom. Aby troška ľuďom som dal troška obraz, ako sa robí takáto analýza. Totiž na to, aby som ja mal pomerne istotu, že môžem niečo vyhlásiť, tak musím to mať z niekoľkých zdrojov potvrdené. A v tomto prípade ten jeden zdroj mohlo byť aj ten satelitný. Boli tam uniky videí, hej, priamo z miesta, kde už Irán vyšetruje, že, alebo teda už bolo podané trestné oznámenie na človeka, ktorý to vlastne pustil. Tým sa ukazuje, že Irán predsa len nie je až taká antidemokratická krajina, pretože umožňuje aj uniky z takého citlivého miesta, pritom v Iráne sa nedostane kdekoľvek. Aj diplomati sa dostanú len do určitého. Ruský, na bumážku. No presne, ale aj diplomati majú obmedzenie, kde sa môžu dostať, neviem tie presné kilometre, alebo povedzme 50 kilometrov od Iránu, od Tehránu a dosť, hej, ďalej sa nedostanú, bez špecifického povolenia.
Tu sa ukázalo, že pravdepodobne sa dostali niektoré informácie aj oveľa ďalej, ale teraz čím sa to overovalo? Pochopiteľne tam Spojené štáty nemajú veľvyslanectvo, čiže niekto, kto za nich robil, niekto, kto v podstate dostal pokyn cez spravodajské orgány, že by láskavo bolo dobre, keby sa tam vybral, pravdepodobne si našli nejakých odborníkov, aby to pozreli, tak musel v takom prípade potvrdiť, že tam evidentne tie trosky vykazovali tieto znaky, pretože to už bolo cez deň. Hej. Tým sa to dostalo politikom, ale teraz namiesto toho, aby nechali odborníkov, aby sa vyjadrovali, dnes majú tendenciu hrať politici jeden národný šport, a to je v podstate už medzinárodný šport. Okamžite oni idú dávať akože overené informácie a vyhlasujú, čo bolo príčinou leteckej nehody. Letecké nehody bežne sa vyšetrujú 9 mesiacov ako priemer minimum. Mnohé trvali aj 5-6 rokov, ako vidíme aj tie, kde sú najväčšie tie kontroverzie a ktoré sú najviac politizované, sa musia vyšetrovať najdlhšie. A oni ešte aj po 20 rokov ukazujú úplne rozdielne ale výsledky. Áno, aby to vychladlo. Samozrejme, tomu, čo sa udialo a teda ako sa to mohlo stať, sa dostaneme. Pripomenieme si aj smutné výročie Hejce, AN-24 a naši vojaci, ktorí tam zahynuli. No a tou treťou témou je, ktorú stihneme určite. No musíme tentoraz. No a čo to bude, nám povedz. No tak v podstate sa zaoberáme voľbami. Zaoberáme sa vecami, čo sú vlastne tie ohrozenia skutočné, kto sú vlastne tí skutoční extrémisti, o kom sa hovorí, že sú skutoční extrémisti. Teda aby sme nehovorili len to, tak povieme si aj prečo a čo je vlastne znakom toho extrémizmu. Tak, hej, dúfajme. Na toto sa teším. Inak, čo sa týka letu MH17, je zaujímavé, že v prípade vraždy Jána Kuciaka poskytli aj americké tajné služby satelitné zábery a Google a teda, že sa to pomohlo vyšetriť aj vďaka tejto pomoci. Ale nad tým letom MH17 jak najžiadny satelit neprelietal. No oni prelietali, len odmietli dať do určitých podkladov, ktoré by sa využili pri vyšetrovaní. Vyšetrovateľia išli presným smerom a tu aspoň, čo musíme oceniť, že síce to priznali tí Iránci veľmi neskoro, absolútne ilogicky, totálne nelogicky, vedeli, že to sa nebude utajiť, hej, tak v podstate to zatlkali, povedzme si, ako malé deti to zatlkali a klamali, a toto je hanebnosť, lebo tým vlastne všetky tie teórie, ktoré predtým vyzerali, keďže vyhlásil niekto domov na mieste, že určite to nebol zostrel, tak vlastne ostatné teórie sme museli preberať, že čo by sa bolo mohlo bývalo stať, hej. Takto už vieme, že stalo sa niečo iné, ale to neznamená, že zostrel rakety, tým je to jasné, končíme, o dva dní máme záver. Totiž tam k tomu niečo viedlo, no a o tom predpokladám sa budeme baviť. O tom sa budeme baviť. Vy samozrejme môžete reagovať prostredníctvom mailu rano@infovojna.sk. No a v tej tretej hodinke aj telefónna linka 0950 66 11 16. Pekne dobré ránko. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Tak to pekne nám Dodo vybral do dopoludňa na Infovojne náš hudobný redaktor Pavel Hamel, Prúdy a Mladosť. A pomerne mladí sa cítime aj my dvaja, ktorí sme v štúdiu. Spoločne so mnou pán plukovník vo výslužbe generálneho štábu, pán inžinier Peter Švec. Ešte raz vás vítam. Teší ma. Poteším sa na strane. Začneme tým, čo sme preberali minulý týždeň. Minulý týždeň to bolo pondelok. No, už 10 dní to bude. 10 dní to bude. Vtedy bolo potrebné rozobrať tú situáciu, ktorá sa odohrala v Iráne 8. januára, teda že lietadlo padlo ukrajinské krátko po štarte. Nemali sme ešte dostatok informácií, nakoniec vysvetlo teda, že lietadlo bolo zostrelené, nakoľko iránska garda si myslela, keďže bola v plnej bojovej pohotovosti po tom útoku na americké základne, ktoré mimochodom 8 hodín dopredu oznámila aj Iračanom a títo a Američania to takisto vedeli, tak si mysleli teda, že je to nejaká raketa. Ale k tomu sa dostaneme, lebo tiež mi to nejako nepasuje. Dozvedeli sme sa teda, že to lietadlo zostrelili dve iránske rakety, dokonca boli až dve. Je to podľa mňa dosť veľká chyba, čo sa týka velenia iránskych gard. Lebo prečo, z môjho laického pohľadu to vysvetlím, hej. Predsa len raketa, ktorá by útočila, nebude stúpať zo zeme z iránskeho územia, musel to na tom radare vidieť. To lietadlo nemalo takú rýchlosť ako útočiaca raketa. A dotyčný dôstojník, ktorý bol za to zodpovedný, ktorý to stlačil, ja mu to vôbec nezavidím, musel mať vedomosť, že blízko je letisko a mohlo ísť o lietadlo, ktoré stúpa z letiska. Ináč veľmi dobre postrehy aj tie analytické závery, pretože to je tá faktická stránka, ktorá sa javí, toto je vylúčené, aby si niekto pomýlil. V skutočnosti my to musíme znovu dostať do kontextu a pýtať sa,
čo vlastne spôsobilo, že urobili takéto pochybenie, lebo to bolo pochybenie tej pozemnej posádky. No a teraz aj celý ten kontext, ktorý bol v tom čase v rámci Iránu a Iraku dominantný, je v tom, že začal sa vlastne tým, čo vlastne vymysleli politici. Jednoducho tam bolo napätie, bolo tam atentát, minulý sme sa bavili, že to nemohla byť vražda, určite to nemohol byť teroristický útok, pretože proti vojakovi nie je teroristický útok. Ale v tomto prípade to dokonca som počul názor, ako mohol byť nejaký diplomat, teda vojak, ktorý bol údajný, teda zabijak a spôsobil kopu obeti, ako mohol byť diplomat? No, vojak je diplomat vtedy, keď je na diplomatickej misii. Hej? A keď on ide rokovať o miery, tak je v diplomatickej misii. Ale to jednoducho osvieteným nemusí vysvetľovať a neosvietení to aj tak nepochopia a tým sa to neoplatí vysvetľovať. Hej? No ale teraz toto všetko napätie, ktoré vyvolali politici, spôsobilo, že iránske ozbrojené sily a hlavne tie časti, ktoré teda mali chrániť Tehran, boli vo vysokom stave pohotovosti. Vysoký stav pohotovosti mohol znamenať, že v danom prípade ešte aj nevycvičené jednotky mohli byť vo vysokom stave pohotovosti a zároveň tam určité prvky, hlavne teda tých národných gard, tie najcennejšie, mohli mať ešte zvýšenejšiu pohotovosť a tí vojaci dostali určité inštrukcie, jednoducho, aby chránili za každú cenu. To, že tam evidentne teda boli zlyhania, ktoré nedávali logiku, pretože predtým tam letelo len v tom čase asi 9 lietadiel. Keď si pozriete obrazok, neviem, kto, ľudia to určite majú, dnes sú to všetko dostupné veci, tak vlastne dve lietadla vybočovali pomerne zavčasu, jeden na severnú stranu alebo severovýchod, ďalší na juhozápad. 7 lietadiel v podstate vstúpalo takmer po rovnakej trajektórii, po odletovej ceste, pretože to dopravné lietadlo prakticky nemôže manévrovať. Hej. Po vzlete ja tam mám v podstate fázu čistenia a mierneho rozbehu. Hej. Čiže ja rozbieham, aby to troška ľuďom bolo tak nejak zrozumiteľné. Keď sa odlepím s lietadlom, lebo to bolo úplne rovnaké lietadlo, pri tej váhe okolo 70 tón, ktoré mali z hľadiska paliva, koľko mali dĺžku a tak ďalej, mali plné, lebo 176 ľudí, viem presne, že asi ako mohli mať hmotnosť, tak vlastne on stúpa tak, že má rýchlosť pri odlepení niekde okolo 250-260 km za hodinu, ale okamžite ho rozbijam niekde na 300-320, my dovádzame v uzloch, hej. Potom v nejakej tej etape, keď sa dostanem, to je len 300 metrov výška de facto, tak tam začínam čistiť lietadlo, hej. Podľa toho, že aké majú protihlukové postupy. A tam sa letelo práve nad obývanými oblastiami. Nepoznám to letisko, čiže neviem, aké majú protihlukové postupy, my tam nelietame. Tak on začne v podstate čistiť tým, že prejde do akéhosi plynulého akoby horizontálneho letu. To je také mierne stúpanie. Keď rozbieham lietadlo a zároveň zasúvam klapky. Oni tam mali klapky s vysokou priamnosťou 5 stupňové, čiže išli na 1 stupeň klapky a 0. Hej. To nejaký čas trvá, lenže stále to bolo stúpanie trajektória malého rozbehu. Raketa, ktorá by prichádzala na tie v podstate objekty, ktoré boli chránené, by mala určite inú rýchlosť, inú trajektóriu a v podstate by aj to útočiace lietadlo, keby náhodou preniklo, malo by inú trajektóriu. Nie je povedané, že útočiace lietadlo nemôže mať aj takú taktiku útoku, že je to v podstate najprv v podstate by pokračoval na cieľ akoby v tom klesavom lete a potom odhodil by bomby v podstate v stúpaní. Aj takáto taktika existuje. Teraz nebudem toto rozoberať. Lenže nie je vylúčené, to sa teraz bude diskutovať, že tam boli niektoré tzv. Spolupôsobiace príčiny, pretože bezprostredná príčina bol jednoznačne zostrel. Teraz ľudí možno prekvapuje, prečo boli dve rakety. No jednoducho tento systém, Rusi majú vymyslené tieto protilietadlové systémy veľmi geniálne. Hej. To sú v podstate najlepší konštruktéry protilietadlových systémov na svete. Už keď kupuje Saudská Arábia. No, jednoducho Západ nedosahuje tieto kvality. To oni vedia, hej. A jeden z prvkov, to sa už teraz odhalilo, je, že vždy idú dve rakety. Hej, keby jedna z nových systémov. To je jednoducho na istotu, áno. A tam jednoducho tento prostriedok, ktorým je absolútne bezbranné lietadlo dopravné, nemá žiadnu šancu. Ja som dostal otázky, Peťo, mohlo by byť, že tá jedna zranila nejak jednu časť, ale že by mohol ešte letieť a že by trafila jeden motor. Tam mám navyše, na tento systém sú vlastne tri navádzacie systémy ako také. Hej. Čiže tam bola istota, že čokoľvek, keby zhasol motor, čo v tom prípade si ho nemôže dovoliť, že zhasne motor a tým idem robiť akože opatrenie. Hej. To si môžem dovoliť obrovskej výške. Hej. Že vlastne nenavedie ma na tie infračervené systémy.
Ale teraz, on tam jednoducho mohol len stúpať ten dopravák. On nemohol manevrovať. Ja tam nemám rýchlosť na manevrovanie. Ja mám pri tej 70-tonovej hmotnosti, ja mám veľmi veľkú zotrvačnosť. Čiže nemohol robiť ani manévre, že bude vybočovať prudko, že by do toho som... Aj keby som zasiahol prudko, tak to chvíľku sa nestane nič a potom po 2-3 sekundách sa obratím, hej, niekde do nejakého smeru. A to ale nestačí. Na tú raketu to nestačí. Čiže tam, keď už raz to bolo odpalené, to bol koniec. Tam už jednoducho oni nemali žiadnu ani najmenšiu šancu. Bolo tam len náznak, že sa obracali naspäť na letisko. Podľa toho, že to uvádzali niektoré zdroje, že sa usiloval vrátiť na letisko, tak som predpokladal, že to bolo vysadenie normálne motora alebo niečo s požiarom alebo niečo podobné. Dobre, toto takisto, to nemuselo mať nič spoločné s tým, že by som chcel vracať. To už mohlo mať spoločné s tým, že mal narušené a pravdepodobne aj zničené prvky riadenia, že to lietadlo už bolo neovládateľné. Čiže najprv sa niekde obratilo jedným alebo druhým smerom a potom sa začalo rúcať ako k zemi. Hej? Uh-huh. Ten proces toho konca mohol byť veľmi, veľmi rýchly, hej? Ale tá posádka tam bola absolútne bezbranná. Všetci tí cestujúci boli nevinní. Paradoxne tam bolo 3 väčšina cestujúcich, okrem tej ukrajinskej posádky a zopár teda iných. Možno 80% boli Iránci. A teraz si ale zoberme do ďalšieho kontextu, že vlastne kapitánik, ktorý bol na tom operačnom palposte, hej, ktorý rozhodol o tom, že to odpali. Podľa toho generála, ináč bolo prekvapujúce, že generál, Národný gard, zobral tú vinu na seba. Pravdepodobne si uvedomuje, oni to nebudú zverejňovať. Asi si uvedomuje, že mali tam nejaké problémy, priznali, že s komunikáciou. Komunikácia môže byť aj to, že sa neprenášali niektoré informácie. Možno ukrajinské lietadlo nemalo zapnutý sekundárny odpovedač. Lenže vojaci dostávajú sekundárny odpovedač pre ľudí, aby som vysvetlil. Ja ako lietadlo, civilné, dávam na známosť civilnému radarovému riadiacemu, to som ja, mám takúto rýchlosť, takúto výšku, no on to vidí krásne, ako stúpam, toto je moja značka, čiže ja chcem, aby o mne vedel, čo robí vojak. Jednoducho lietadlo, utajené, musí mať tam IFF, takzvaný rozpoznávací systém, kde vlastne len moje prvky vedia, že to je moje lietadlo, cudzie nemá tento odpovedač, ten rozpoznávací, čiže tam viem, že je to cudzie lietadlo, ak ho náhodou má zle nastavený, aj ten vlastný, tak môže byť, že aj to považujem za cudzie lietadlo. Ale je to úplne iný systém a tam navyše ho ožarujem primárnymi radarmi. Čiže ja ho zistujem, že kde sa nachádza, on mi nehlási, kde sa nachádza. Moje vlastné mi hlási, kde sa nachádza, aj vojenské, tým rozpoznávacím on systémom. On nemá potrebu vlastne hlásiť. Áno, ale ten cudzí, ktorý ma ide napadnúť, to jednoducho nebude hlásiť, on chce byť utajený. Hej? A navyše môžem mať aj tú technológiu utajenia odrazových plôch, znížených a podobne, to je tá stealth technológia. Čiže tam je veľké množstvo opatrení, aby nikto nezistil, že tam letí. Napríklad letím vo veľmi malej výške, lebo keď som bol poručík, nadporučík, kapitán, my sme robili veľké množstvo cvičení, kde sme plánovali vysadenie vlastne do tyla nepriateľa, hej, výsadkov špeciálnych síl, lebo na tom som robil dlhé roky a jednoducho aj som to plánoval. A jednoducho tam by sme hľadali cesty, ako keďže som nemal žiadnu obranu, tak sme hľadali cesty, ako sa vyhnúť radarovej obrane. Čiže v podstate to boli manévre, malá výška, vyhľadávanie rôznych tieňov radarových a podobne. Ale to je jedno, to sa vojaci učia. Hej? Teraz ale vrátime sa k tomu, čo sa tam mohlo stať. No jednoducho tam mohli byť viaceré veci, ktoré práve vtedy zlyhali. Povedzme prenos tej, lebo vojak má aj primárnu informáciu, čiže od vojenských, a zároveň má aj sekundárnu. Civil má len sekundárnu. Hej? To znamená, že civil možno, že aj veril tomu, že oni vedia, lebo tam je v podstate letová trasa od Letova, ale nevedel, že možno Ukrajinec nenastavil priamo kód, ktorý mal mať. Alebo tam bol iný kód, lebo aj to sa stane, mohol pochybiť a je to ľudské. Stane sa to možno aj mne raz za 1000 letov. Hej? Ale stane sa. Ale nie v oblasti, kde je vyhlásená bojová pohotovosť. Nemalo by sa, ale to tam mohlo byť aj to napätie, lebo to vedeli, mohlo tam byť nejaké náhlenie pri odlete a tak ďalej. My nevieme, čo tam bolo. Navyše, keď tam bola komunikácia, nemusel ten prenos fungovať medzi tými systémami civilnými a vojenskými. Oni možno si volali, lebo keď ide na odlet a mal by som teda o ňom vedieť. Oni možno nevedeli. Čiže toto všetko sa bude teraz vyšetrovať. Čo k tomu viedlo? Niečo z toho Iránci priznajú, ale niektoré veci, aby neodhalili svoj systém, nepriznajú. A takto to musíme aj brať. Hej? Jednoducho, to, čo sa dozvieme ďalej, čo bude o vyšetrovaní, bude určite spolitizované, ale čo je plus, priznali to Iránci, aj keď neskoro. Napokon to uznali, že to sa nedá utajiť. Na rozdiel od tých, ktorí napríklad teraz pôsobili, aj tie Boeingy ako padli. Veď si uvedomme, že generálny riaditeľ Boeingu klamal o tom, že aké mali technické problémy. Odhaluje sa dnes, že tie v podstate softverové problémy, dizajnové problémy,
o nich a na ne upozorňovali zamestnanci. Hej. Boli tam prepustení veľmi kvalifikovaní ľudia, robil sa z dôvodu zisku, zabezpečenia zisku, tzv. Outsourcing, čiže aby boli nízke náklady na niektoré prvky, tak sa to dávalo vyrábať desi úplne na druhom konci sveta a podobne. A jednoducho toto všetko sa dnes ešte len tak pomaličky, nenápadne dáva, že sa to ututlávalo, že klamali a spôsobili obrovské množstvo smrti. To je len tak nenápadne priznávané. Ale my si to musíme zobrať ako poučenie aj z Iránu, aj z Ukrajiny, aj z Ameriky, že jednoducho to, aj samozrejme z Amsterdamu, lebo tam vyšetrovali, Holandiania vyšetrovali práve ten Malajžan. Malézia odmieta priznať to tie výsledky holandského. A pritom oni sú poškodení, hej? Áno, sú poškodení jednoznačne, pretože nielen tým, že tam stratili ľudí, ale aj tým, že naozaj tam sa stratila reputácia. Malajžian ako veľmi úspešná aerolínie jednoducho sa dostal do veľkých problémov. A tam bolo ešte to zmiznutie toho lietadla. Ešte predtým bolo to druhé lietadlo zmiznuté, o ktorom ešte zatiaľ sa nevie nič skutočnosti, čo sa stalo. Ale toto mi vysvetlite, že pri tomto satelitnom pokrytí pri vojenských, lebo vojaci vedia o všetkom, čo sa deje. Nevedia o všetkom, práve že vo všetkom sú diery. Pán redaktor, toto treba sa zbaviť, že vojak vie o všetkom. Vojak vie o mnohých veciach, niektoré nemôže prezradiť, aby neprezradil, až kam majú dosah jeho prostriedky. To sa pravdepodobne pri tom druhom malajskom lietadle stalo. My nemôžeme vychádzať z toho, že všetko vieme. Navyše, satelitné systémy nie sú také, ktoré by v podstate sledovali nad... Lebo ja mám tiež Atlantickú, v tomto prípade nemám akože celosvetovo tú kvalifikáciu na prilietávanie, povedzme, cez Tichý oceán, ale cez Atlantik môžem, hej. A tam práve sú určité opatrenia, ktoré sa robia pri oblastiach, kde nie je radarový dosah. Aby troška mal prehľad ten človek, keď ja lietam v tej výške okolo 10 až 12 km do 12,5, môjim typom, niektorí typy môžu ísť do 13 km, predtým, keď som lietal 757, tak tieto majú dosah, teda vidia ich tie radarové prostriedky do asi vzdialenosti 250 mil, čo je okolo 450 kilometrov. Mám už aj za sebou také, že v podstate tieto prostriedky, ktoré zase vidím na Zemi, to sú tzv. Vory, tak už som videl aj zo vzdialenosti okolo 270-280 mil. To je max, keď to bolo nad morom, keď som letel v Portugalsku, dobrá odrazová, teda dobré podmienky na šírenie signálu boli, hej. No a v týchto podmienkach, keď letíme nad Atlantikom, používa sa v podstate nie riadenie na základe toho, že by ma videl ten riadiaci, ale ja tam hlásim moje polohy, ja tam musím dávať do 3 minút, keď sa náhodou netrafím do predpokladaného času nad nejakým bodom, tak mu dávam, že kedy tam budem a dávam mu opravu. Hej? A na základe toho ten operátor, v tomto prípade kávečkových systémov, dá vedieť riadiacemu a ten povie áno, pokračujte, alebo mi zmení trasu a povedzme, alebo mi zmení hladinu, hej. No tam sa to riadi zmenou hladiny alebo rýchlosťou. A povedzme, rýchlosť mi dá zmenou machového čísla, čiže namiesto 0,78 pôjdem 0,80, hej. A jednoducho tým sa dostávam do vzdialenosti, že povedzme, lietadlo, ktoré sa ku mne približuje, tak sa od neho odputám, hej. Áno. To nám by troška bol prehľad, ale tam nie je žiadny satelit, ktorý by videl, že by mu dával signál, to lietadlo sa nachádza presne tu. To si môžete pozrieť na tom Flight Radar 24, tam nevidíte tie lietadla, keď prejdú za určité body. A tie body sú v podstate definované tým, že v akej vzdialenosti je od pobrežia, kde sa nachádzajú radarové systémy. Toto je ale úplne iné, čo sa stalo v Iráne. Hej? Čiže teraz sme sa bavili o tom Malajžanovi, ktorý zase nad Indickým oceánom zmizol, pravdepodobne, ale nie je vylúčené, že on zmizol, alebo že sa zrútil niekde aj nad pevninu, nad neobývanými oblastiami. A že sa nájde až po dlhom čase. Jedna vec je, že to si treba uvedomiť, to hľadáme, nie že ihlu v kope sena, ale hľadáme odseknutý konček ihly v obrovskom oceáne. Hej? A takto to je. Už použili obrovské náklady, veľké prostriedky, technologické. Boli tam niektoré aj náznaky, že by sa to mohlo niekde nachádzať. Jednoducho berme, že to sa ešte bude dlho vyšetrovať a nevylučujem, že sa to nájde až po 10 ročiach. Vzhľadom na to, že dnes je ten technologický vývoj tam, kde je. Dajú sa, už aj dnes existujú prostriedky, ktoré by to v podstate indikovali celý čas. Lenže tie majú aj náklady spojené. Je to aj váha.
je to aj v podstate, do istej miery sú to aj otázky toho celkového zmeny riadenia de facto, celkové organizácie. Hej. V takom prípade, ak by sa zaviedli tieto systémy, tak nebudú fungovať dovtedy, kým všetci nebudú mať tie systémy, lebo len jedno lietadlo, že by to malo, to nemá význam. Na to, aby sa mohlo zaviesť aj riadenie cez satelitné systémy nad celým Atlantikom, môže hrať úlohu aj to, že dnes napríklad už tá obrovská nedôvera medzi Rusmi, teda Rusov, Číny a dnes už aj India a toho BRICSu voči západným systémom, v podstate v tomto prípade GPS-kovým, pravdepodobne neumožní až tak veľmi tento systém riadenia, pretože jednoducho oni sa odputávajú a nechcú sa spoliehať na GPS-kové systémy. Nechcú sa spoliehať na americké satelity, pretože ktoré sú v rukách ozbrojených síl. A jednoducho oni nemôžu vkladať do amerických rúk svoju bezpečnosť letovú. Čiže z tohto dôvodu ja tam som veľmi skeptický, že sa tam nájde nejaký celosvetový systém. Hej. Tak musíme to brať aj v tomto kontexte a preto je dôležité, aby sme sa usilovali o skutočne veľmi vysokú mieru stability, prestať tento diktát voči štátom, prestať vydieranie, vrátanie SWIFTov a podobne a hľadať cesty, kde naozaj sa nejakým spôsobom bude hľadať kompatibilita, kde sa zároveň bude rešpektovať, že každý štát si bude chrániť aj teda robiť určitú ochranu. No a navyše aj tie napätia, ktoré sa teraz vyvolajú, ako vidíme, majú civilné dôsledky a to sa tu stalo. A tie napätia aj to, že obchodné vojny, hej, ktoré vznikajú, majú svoje civilné obete. Už je ich minimálne niečo nad 300 pri tých dvoch Boeingoch, kedy sa zatajovali vážne veci. Hej. Teraz zasa hrá nová obchodná vojna teda medzi tými ostatnými výrobcami a Boeingom, ktorí to zneužívajú. To nie je dobre, lebo dopláca na to, v podstate neistotu má zákazník, neistotu majú civilní ľudia, ktorí lietajú s tými lietadlami. Samozrejme, aj pilot som civil. Nehovoriac o zamestnancoch Boeingu. To je ďalší dôsledok, že tam radikálne, lebo napríklad teraz je už uvedené, že tie straty, ktoré Boeing dosiahne len za najbližšie 4 roky, uviedla to jedna banka americká, tak budú do roku 2023 pravdepodobne 20 biliónov, čiže to sú neuveriteľné peniaze, hej. To oni uvádzajú samozrejme v amerických kritériách, dolárov. To sú neuveriteľné peniaze, čo všetko by sa dalo za to urobiť. Hej. Pochopiteľne aj tí, čo majú akcie v americkom Boeingu, tak budú hľadať cesty, aby sa to čo najskôr napravilo, ale tie cesty musia byť také, ktoré radikálne zvýšia bezpečnosť a na to, aby sa zvýšila bezpečnosť, bude nutné pravdepodobne umožniť aj zvýšenie nákladov na výrobu. To môže zvýšiť ceny, ale ten Boeing, keďže stratil reputáciu, tak cena tých lietadiel, ktoré teraz sa pustia do prevádzky, oni sú už vyrobené po veľkom množstve, len nedávno zastavili výrobu, tak sa zvýši. Zníži. Pretože tá cena bude si musieť získať dôveru tých zákazníkov. Mm-hmm. Čo do istej miery môže nahrávať aj našej spoločnosti. Teraz už sa tam našla úplne banalita v softvere a už letecký úrad, ktorý predtým totálne zlyhal, lebo áno, aj letecké úrady zlyhali. A povedzme si to otvorene, jeden z najviac leteckých úradov, ktorý už zlyhal dva razy, hej, EASA, alebo to je vlastne spojený letecký úrad ako v rámci Európskej únie. Zlyhal v prípade toho, že neodhadol a nezabránil, aby sa lietalo nad oblastiami Ukrajiny, ktoré boli nebezpečné. To bola EASA. Totálne zlyhali. A teraz to hovorím ako aktívny pilot. Hej. Je to nebezpečné aj pre mňa, že to hovorím ako aktívny pilot, ale trvám si na tom. Hej. A druhý raz zlyhali aj v tomto prípade, keď jednoducho naozaj nevedeli, myslím, tých maxoch, že sa úplne spoliehali na FAA a nevedeli odhadnúť, že to lietadlo, a nevedeli si to ani preveriť, že to lietadlo nemalo všetky prvky bezpečnosti a že napríklad si nepreverili systém prípravy, kde piloti ani o tomto systéme zase zasahovania softveru do riadenia, piloti o ňom ani neboli poučení. Hej? A to sú vážne veci, ktoré... To je obrovský výkričník, ktorý niečo hovoria. Hej? Ale aby sme viacej tém stihli, tak ja som chcel len k tomuto možno aj podrobnejšie, aby to ľudia rozumeli, lebo to sú analytické veci, ale zároveň kompaktne, aby to bolo vyjadené do tej podstaty. Lebo potom to súvisí aj s tým našim lietadlom, kde bolo práve včera výročie. Veď to. Čiže ťažko ešte teraz dopredu odhadovať, že, alebo tvrdiť, že takto to určite bolo, takto to zostrelili, takéto boli príčiny. Nie, my vieme, pán redaktor, my vieme, že... Bezprostrednou príčinou tejto katastrofy bola jednoznačne, teda bol omyl posádky, ktorá zostrelila lietadlo, o ktorom predpokladala, že je nebezpečný cieľ, hej, ktorý útočí na iný chránený cieľ. Lenže spolupôsobiace príčiny, tie sa teraz budú vyšetrovať. Hej. No, koľko je a bude to už, trvať? Koľko je to už? 14 rokov
odkedy Antonová 24 vzdušných síl Slovenskej republiky narazil za tmy za priaznivých meteorologických podmienok a z príčin zlyhania ľudského faktora do zalesneného kopca. To čítam Wikipédiu, hej? Aby ma niekto neobvinil, že tvrdím, že to bolo zlyhanie ľudského faktora, mohlo to byť aj inak. Pri pristávacom manévri 19. januára 2006 medzi obcami Hejce a Telky Báňa v Maďarsku, len 3 km od slovenských hraníc, približne 20 km od letiska, pri náraze lietadla zahynulo 41 vojakov a jeden civilný zamestnanec Ministerstva obrany Slovenskej republiky, jeden vojak prežil. Lietadlo prevážalo späť slovenských príslušníkov síl KFOR z polročnej služby v Kosove. Spomínali sme, že vy ste to hovorili, že priemerne sa teda toto letecké nešťastie vyšetruje nejakých 9 mesiacov, keď je to nejaké, akože, že takto trvá o niečo dlhšie, niekedy aj dlhé roky. Ešte stále laická verejnosť teda dostala nejaké informácie, že prečo to padlo, že tam teda zlyhali niektoré prístroje a tak ďalej. Ale je mnoho ľudí, ktorí pochybujú. Minimálne ľudia, ktorí sú príbuzní tých, ktorí zahynuli pri tomto lete. A mnohé indície naznačujú, že to mohlo byť inak, ako nám teda generalita nás presvieča, že takto to bolo. Dokonca boli aj nejaké aktivity pozostalých, ktorí chceli, aby sa odtajnili papiere, ktoré boli k vyšetrovaniu tohto nešťastia. Nedovolali sa toho odtajnenia. Pán Gajdoš ich vypoklonkoval, že teda, že nie, že to by bola ohrozená bezpečnosť Slovenskej republiky. Ale ja si myslím, že by mali mať právo vedieť, kto je zodpovedný za pád toho lietadla, čo bolo príčinou. Vy ste samozrejme, ak dobre si pamätám, tak s pozostalými ste spolupracovali, dokonca ste analyzovali určité veci, ktoré sa k vám dostali, teda aspoň podľa fotiek, lebo na mieste nešťastia ste neboli, a predpokladám, že ani priamo pri troskách. Čo vieme s odstupom času 14 rokov z vášho pohľadu povedať o tomto nešťastí? Takto, ja som sa vyjadril už po vydaní tej prvej správy predbežnej, teda v podstate to bol veľmi malý extrakt. Hej, a vtedy dokonca všetci boli odutí. A teraz otvorene poviem, je tam toľko podozrivých vecí, že jednoducho nemôže v prvom rade žiadny skutočný odborník uveriť tým pusteným záverom, ktoré sú, tým odtajneným veciam. A hlavne to, čo bolo zverejnené ako z faktorov, ktoré k tej nehode prispeli. A prvý faktor, ktorý je, lebo každá katastrofa má mať za úlohu v prvom rade prevenciu. V modernom svete letecké vyšetrovanie nesmie byť v žiadnom prípade robené hľadaním vinníka. Skutočne, ja viem, že ľudia chcú vedieť, potrebujem vedieť, kto to urobil, a rýchlo ukrižuj, hej. Nie, nesmie byť robené, pretože ľudia sa nesmú bať priznať ku všetkým faktorom, ktoré to mohli viesť, hej, pri vyšetrovaní. Jeden z hlavných faktorov, hlavne pri takýchto veľmi nezdravých kultúrach, a to je v podstate aj vzdušné sily, ktorých som pôsobil, ja sa netajím, ja som v tej nezdravej kultúre pôsobil a zistil som, aká extrémne nezdravá, teda, že bola nezdravá, to som už vedel aj predtým, aj sme riešili obrovské množstvo vecí, aj sa podarilo množstvo vecí vyriešiť, ale že je tak extrémne nezdravá, aká bola, ako sa ukázalo pri tej katastrofe, to som sa dozvedel až vtedy, keď som prešiel do civilného lietania, keď som začal vidieť určité aspekty, že ako to funguje v civilných spoločnostiach, ako ďaleko boli vzdušné sily za, a naďalej sú, oni sú naďalej presvedčené, že už vyriešili, už urobili opatrenia, urobili formálne opatrenia, ale jednoducho neurobili ďalšie kroky, ktoré by umožnili, aby tá spoločnosť, akoby, ale to je organizácia, bola zdravá. A práve ukazuje sa, že hlavným, to keď ľudia chcú vedieť vinníkom, alebo hlavným faktorom, čiže tým, ktorý je hlboko zakorenený, je kultúra organizácie. Ale nemôže nikto zistiť chorú kultúru organizácie, ktorý bude znútra vyšetrovať a ktorý navyše bude vlastne zaviazaný tej organizácii, lebo ona ho platí. A to bola vlastne komisia ministerstva obrany, ktoré ministerstvo obrany vyšetrovalo samo seba. Lebo napríklad modernizáciu, to neodpovedá ani vzdušné sily za modernizáciu, zodpovedá ministerstvo. Kšefty s tými lotrami oligarchickými robí ministerstvo. Nerobí to, dokonca ani do toho nemá veľký vstup, nanavíš pošle nejakého odborníka, ministerstvo. Nerobia to vzdušné sily. Teraz tam boli napríklad určité prvky, ktoré tomu mohli preventívne zabrániť. Hej. My samozrejme, keď je to utajené, my ani nevieme, že čo z toho sa tam dostalo. Ani ja to neviem, hej, keď mám nejaké správy, ktoré vyšli na povrch, ale ja neviem naozaj, čo z toho je autentické a čo nie je. Hej. Ale práve preto, ešte jeden prvok, ktorý musím povedať,
taký totálny nezmysel, aký oni vyplodili a vypustili. Nie je to jedno, nech teraz znovu budú učať a do mudrie, do všetkého a podobne. Že rádiový škomer mohol tejto katastrofe mať akýkoľvek vplyv, takýto nezmysel vyplodila tá komisia ako jeden z hlavných, teraz to hovoria, spolupôsobiacich faktorov. Rádiový škomer na tento typ letu má nulový význam. Absolútne nulový. Hej. To hovorím s odpovednosťou absolútne bohorovnou teraz, pretože jednoducho ten rádiový škomer ešte navyše v klesaní, on ukazuje, on ide pod Kolmicou. Čiže aj keď idem do kopca, ten rádiový škomer ukazuje takto. Čiže pozrieme si, takto je kopec a ja letím takto, povedzme. Hej. Toto je. A jednoducho ten rádiový škomer mi ukáže, že som nad kopcom a šťastie nad ním. Hej. Boli tam ďalšie faktory, ja to mám napísané, som to publikoval, hlavný správa, bol celý seriál. Tam je také závažné, obrovské množstvo otáznikov. Nepýtali sa, prečo toto, čo spôsobilo, že. Hej. To sú také závažné veci, že z toho vyplýva jednoznačne nutné obnoviť vyšetrovanie. A to práve súvisí s politikom. Naši politici klamali, naši politici, aj generalita manipulovala. Pravdepodobne boli vydané príkazy, že musíte mi dať niečo. Vyplodili tú, ten nezmysel, tú kravinu. Len nie tú skutočnú príčinu. Nemohli odhaliť, lebo vyšetrovali sami seba. Hej, čiže je tam konflikt záujmov jednoznačný. Neprizvali výrobcu motorov, pričom sú tam evidentné veci z tých fotiek, že čo si tam nebolo v poriadku. Výrobca motorov možno povedal, nie, motor s tým nemal žiadny, na to žiadny vplyv. Ale jednoducho, toto všetko sú také závažné faktory, že je nutné obnoviť vyšetrovanie tak, ako to už robili západné štáty pod tlakom verejnosti v iných prípadoch. Ako vidíme, pozostali sa obrátili, lebo pozostalých samozrejme to trápi, lebo chcú, aby obete ich príbuzných nevyšli na vnímoč. Lebo to oni už nejdu, dajte nám vinníka, ukrižujme ho. Oni už idú na to, aby sa jednoznačne urobili závery, aby sa odhalili všetky faktory, ktoré k tomu viedli. A keď sa ukáže, že niektorí za to majú byť aj trestaní, povedzme tí kšeftári, ktorí zavinili, že tam neboli určité prvky zamontované, ktoré by pomohli zabraniť tomuto nešťastiu. Tam sme sa bavili o tom, že je tzv. Protizriažkový systém, ktorý nebol zamontovaný. Sú tam aj opatrenia, ktoré vyplývali z predpisov, keď ich aj dnes znali, to si vyžaduje aj výcvik a ďalšie. Čiže toto všetko bez toho, aby v podstate aj recyklovali pilotov a umožňovali aj určitý civilný rozum cez zálohy, lebo to súvisí aj s tým, že nemáme zálohy, nulové zálohy. Hej? Ja viem, že teraz si poviete, no to som už teda prestrelil, že ešte aj toto môže mať vplyv. Áno, ten rozum prichádza z civilných zložiek aj tými zálohami. Teraz ja nebudem do podrobností, lebo na to máme pochybujem, že tá strana, pre ktorú robím ja napríklad teraz kampaň, že ukazuje sa, že asi neprejde, lebo jednoducho ľudia vidia tých, ktorí sú skorumpovaní, lebo sa dostávajú stále do televízie, to je takisto korupcia, to je jednoznačná korupcia, lebo len tak sa tam nedostanete. Len tak, aby si niekto mohol perfektnú stranu vytvoriť, na to potrebuje obrovské, obrovské peniaze, aby mohol dokonalý program, obrovské peniaze, ale to sa ukazuje, že tu nebudú mať títo ľudia odvahu, hlavne nikdy nie liberalizmus, aby tých oligarchov, ktorí pravdepodobne tam majú paprčky, začali vyšetrovať tým, že obnovia vyšetrovanie. Treba si uvedomiť jednu vec. Lebo hrozí, že pôjdu do nejakého procesu. Minimálne prokuratorského vyšetrovania, ktoré možno odhalí niektoré veci a preto sa tomu zabraňuje. Treba si uvedomiť jednu vec. To nešťastie sa udialo 19. januára 2006, kedy na Slovensku vo vláde bolo SDKU a práve pán Juraj Liška bol ministrom obrany, on vtedy aj podal demisiu, ale bol ministrom za SDKU. Len tak mimochodom. To je ďalší veľmi dobrý faktor. Totiž, nie preto, že bol za SDKU, pretože tu je jedno, či bude za liberálne SDKU, alebo bude za ľavicové, predtým bol Stan, ktorý bol za SDLku, alebo za hocikoho iného, potom Smer, ktorý to takisto zatlkal, si povedzme otvorene, ministerstvo obrany, dnes to zatlka SNS-ka. Je úplne jedno, aká strana tam je. Všetky sú nejakým spôsobom prepojené s touto naozaj zločineckou pavučinou oligarchickou, ktorá má záujem zabraňovať. Tam napríklad ani len ten faktor, ktorý nebol ani v predpisu a dodnes ho poriadne ani nevedia robiť, lebo naozaj aj dnes, kde som vo špičkovej firme pôsobím. Niekedy, hlavne tým, že je tam aj druhý pilot, ktorý je menej skúsený, kapitán, ktorý môže byť veľmi skúsený, on sa spolieha na druhého pilota, že to vypočítal, čo ja teda osobne nikdy nerobím, vždy kontrolujem, ale náhodou sa spoláhne, ten človek o tom nevie, veľa sa mi dostáva, že po prvý raz v živote letí ten človek v takých podmienkach minusových teplot. Hej. Ja tam musím určité veci prepočítavať. Dnes máme napríklad už software nám niečo prepočíta, ja už nemusím pridávať, lebo pri minusových teplotách je ten problém, že vlastne
hodnota toho zobrazovania radio, teda výškomeru, nie radio výškomeru, výškomeru, normálne tlakového, mi spôsobuje, že skutočné prekážky, pokiaľ neurobím teplotnú opravu, sa nachádzajú v podstate veľmi blízko, čiže ja vlastne mám zníženú bezpečnostnú hranicu, kde ju musím mať normálne za normálne okolnosti okolo 300 metrov, v rovinatom teréne 600 metrov, lebo je to okolo, to je vydané v stopách, aby som preto hovoril, že okolo. On to nevie, koľko presne, viem si predstaviť, keď napíšem úplne nádherný článok proti feminizmu na oslavu žien, na to, že my ženy v podstate stavujeme našej kultúre na piedestal a kopu nazvem ich neosvietencov, si to vyhodnotí ako protiženský seriál článkov. Tak, a takýto to budú teraz komentovať. Čítaní, takže vlastne ani nemám čo k tomu dodať. Ale aby sme to aj takto pochopili, že tá oprava sa tam nerobila. A tam napríklad len keby sa urobila oprava, lebo oni evidentne už vyberali, tak tam už by sa ukázalo, že vlastne okolo 160 metrov by mali väčšiu výšku. Hej? Ale a to sa nerobilo. Ale oni to nevyhodnotili, lebo o tom ani nevedeli a mne to priznali, že o tom nevedeli. Hej? Ale tam je kopec nezrovnalosti, či už od svedkov z tej obce Hejce, ak si dobre pamätám, sú niektorí svedkovia, či je to pravda, neviem, ťažko povedať, ale malo by sa to brať do úvahy, že jeden z motorov pred, či bolo počuť výbuch, alebo jeden z motorov, že horel a ďalšie okolnosti, ktoré len sa oni by mali na jeden motor vedieť letieť, oni navyše už mali spálené, teda palivo bolo spotrebované, mohli mať menšiu hmotnosť, on pri tej rýchlosti to mohol pokojne vybrať. Čiže toto ja netvrdím, svedkovia na zemi nie sú veľmi hodnoverní pre vyšetrovateľov. A skutočne, čo je dôležité, nie je to, či boli alebo neboli hodnoverní. Všetko to treba vyhodnotiť, ale čo je najdôležitejšie, treba obnoviť vyšetrovanie, pretože len vyšetrovacia komisia môže dať závery, ani ja ich nemôžem dať. Aj keď teda naozaj som expert, mám okolo 3000-3500 nehôd zanalizovaných, študujem to, venujem sa tomu dlhé, dlhé desiatky rokov, už je to vyše 20 rokov. A napriek tomu len komisia to môže rozhodnúť. Ale objektívna, nezaujatá, bez konfliktu záujmu a tak ďalej. Počúvam. Tam boli aj ďalšie okolnosti, údajne naši vojaci našli nejaký masový hrob v Kosove a tak ďalej, myslím, že Ivan Katrinec sa tomu venoval, údajne, nehovorím, že to tak naozaj bolo, sa tieto pozostatky prevážali na Slovensku. Niekomu veľmi vadilo, aby sa k tomu dostalo, aby sa poukázalo na ten predaj orgánov srbských občanov. Toto je vec, ktorú riešili aj aktivisti, aj pozostali, čiže aj Radko Sudecký, Ivan Katrinec, dokonca aj, ak sa nemýlim, bývalý minister obrany, alebo aj ministerstvo obrany Srbska zahájilo na novo vyšetrovanie. Len, takto, pane rektor, aj toto dajme do kontextu. Že to tam mohlo byť, nevylučujem. Ale nevylučujem. Že to mohla aj komisia zistiť, nevylučujem. Že tam boli jednoznačne aj ľudia, ktorí zahynuli tiež z tých tajných zložiek, ktorí mohli mať niektoré citlivé materiály, nevylučujem. Boli tam aj garantovane personalistické materiály, ktoré sú citlivé, ale to sú tie prvky, ktoré musia zostať utajené. Ktoré by zostali utajené za každú cenu. Teraz ako by sa riešili? Už som to niekoľko razy aj predtým povedal. Áno, vtedy by nastúpili tajné služby Srbska, tajné služby Slovenska, vymenili by si informácie, povedia, čo môžu, možno sa niečo zverejní, možno sa niečo nezverejní, ale do verejnej správy by to nešlo. Lenže z tej správy, ktorá je celá utajená, a to je zase jeden faktor, ktorý je chorý, hej, z tej správy je možné zverejniť 95-98%. Hej. My sme žiadali, v rámci, teda ja som robil poradcu, aj robím naďalej, predsedovi tých pozostalých organizácie, ktorú majú, a jednoducho sme len chceli už ako kompromis, to navrhol práve ten predseda, lebo ja som mohol dať iba radu a on si to musel zobrať alebo osvojiť za svoje, navrhol, aby sa urobil extrakt, ktorý bude zverejniteľný. Ani len na toto nepristúpili. To je jednoducho niečo závažné. Teraz sme sa dozvedeli dokonca od politika, ktorý za rovnakých podmienok stratil celú rodinu a to už neviem ani tú väčšiu obľudnosť si predstaviť. Je mi to ľúto, lebo toho politika dobre poznám dlhé roky a od neho sme sa dozvedeli, že v podstate my, ktorí to otvárame, rozvírajme vášne a sme nezodpovední. Nie, oni sú nezodpovední a týchto treba poslať do čerta. Treba ich pri... Nehovorím, že ja som, ako som povedal, ja chcem, aby strana aj SNS prešla, lebo toto bolo z SNS-ky, ale jednoducho tu je presne tá istá hĺbková príčina. Honba za ziskami možno, teda evidentná, ktorá sa nezisťovala, honba za úsporami, hej, nenainštalovanie niečoho za ľudskú hlúposť, čiže zatajovanie niečoho, lebo ten prvok, ktorý by tam bol, ten TAUS alebo GPWS, to sú tie protizrážkové systémy, ten by bol možno zachránil. Nie garantované. Keby oni necvičili na tom, tak možno nie. Lebo napríklad
Poliaci, ktorí, kde sa zabil prezident Polský, Kaczyński, tak oni mali ten systém nainštalovaný, bliakali im celý čas pred približením, oni napriek tomu nerobili govran, lebo tam boli pod tlakom riaditeľa kancelárie, ktorý sa tiež zabil. Rýchlo za každú cenu pán prezident si želal, aby sme pristali. Hej? A jednoducho ten pilot mal tunelové videnie, samozrejme vina je na pilotovi. Hej? Čiže organizácia je čistá, veď pilot, konečne rozumiete vám, ja hovorím v tých mojich systémoch, ktoré už teda dúfam, sa mi podarí čoskoro aj publikovať, len prišli do toho voľby, ja hovorím, posledná záchranná sieť, ktorou je posádka, zlyhala pred chorými systémami, ktoré sú v organizácii. A tu to bolo evidentné, lenže to musí zistiť a potvrdiť a hlavne špecifikovať tá komisia. Hej? 14 rokov vlastne pozostali, nevedia pravú príčinu, čo sa vlastne stalo, a ja sa ani nečudujem, že chcú vedieť, ako to v skutočnosti bolo, lebo ak komisia vyhlási, že to bol vraj ľudský faktor, ak by to bol môj brat, tak takisto sa budem bojovať, pretože toho človeka by som poznal a viem, že bol zodpovedný profesionál. Áno. A takéto niečo jedno, no. A pán rektor, on to bol ľudský faktor? Lebo v prvom rade tá záchranná sieť posádka zlyhala, oni dokonca merali, koľko bola možná príčina. Zistili, že 80%, hej? Prečo nie 99,9 a prečo nie 72,1. Hej? Oni zistili 80%, to je už choré. Toto je niečo obludné, toto je hyenizmus. Posádka sa nechcela zabiť, to je absolútne garantované, že oni chceli žiť. Ale áno, ľudský faktor, organizácia, organizačná kultúra, najvyššie orgány. Tento štát, títo všetci doradu, bohužiaľ to začína sa to aj od prezidentov, hej? Lebo aj oni môžu vyvolať iniciatívu. Dnes dokonca oni sa obrátili na súčasnú rezidentku, hej, korupčne dosadenú, a jednoducho aj tá ich odmietla, lebo má tam svojich, všade majú pazúry tieto chobotnice. Samozrejme, že vieme, ako boli, akými obrovskými peniazmi sú aj terajšie tí ich privilegovaní, prezentovaní ako budúci vládcovia. A to, tie peniaze niekto musí zaplatiť. A nemá to bežný človek. Jedno je isté, život 42 ľuďom, teda 41 vojakom a jednej civilnej osobe už dnes nikto nevráti. Ale môže ich životy priniesť práve poučenie. A to ešte nepriniesli, pretože sa to nedovyšetrilo. A možno priniesť aj potrestanie tých, ktorí boli za to zodpovední a stále sedia na tých stoličkách, ktoré môžu ovplyvňovať aj vojenskú dopravu. To bude sekundárny výsledok. Totiž možno sa to zistí, možno sa zistí, že to bolo v poriadku. Sú tam veľmi silné indície, že to nebolo v poriadku. Ale nerobme závery, pretože vtedy nastúpi prokuratúra, keď tá nová komisia povie áno, tu boli takéto a takéto veci urobené. Ono sa už zdekovalo, za 14 rokov sa mnohé veci skartovali, robí sa to takto, dokonca zabudli. Presne, dokonca správy lekárske sa zlikvidovali, kde z ktorých by pravdepodobne vyplynulo, že veľké množstvo tých obetí, keďže ten dopad už v tej poslednej etape, oni cítili, že niečo nie je v poriadku, bol pomerne plochy, kde je vysoká pravdepodobne, že pár ľudí prežilo. Oni zamrzli. Hej, to je systém zase. Tam aj civilné orgány majú veľký vplyv, lebo im nefungoval výstražný systém. Hej. To muselo byť správe. Prečo je to utajené? Veď to je choré. Ja ten pozostalý vojak, ktorý bol, že najprv ich ťahal teda tých preživších od ohňa a potom k ohňu, aby nezamrzli, ale kopec otáznikov. Presne, ale vieme dobre, že on bol v podstate aj v šoku. On v tomto smere nie je hodnoverný ako svedok, on samozrejme môže hovoriť to, čo vie, hej? Ale nie je hodnoverný ako svedok, ktorý by pomohol pri príčinách. Hej? Ale jednoducho tam zlyhal systém leteckej patrice a záchrannej služby. Tam je veľké množstvo zase tých otáznikov, ktoré treba dovyšetriť. Veď to, potom sa človek pýta, prečo zlyhal im? Presne tak. V koho záujme? Alebo zase sme pri ľudskom faktore a tak ďalej a tak ďalej. To zatajujú, lebo či v záujme to zatajujú. Toto je. Hej, prečo to zatajujú? To je jedna z najvážnejších otázok. Preto treba obnoviť to vyšetrovanie a urobiť v maximálnej miere otvorenú tú správu. A čo tam budú tie prvky uzatvorené? Koľko tam bolo munície? Aké mali napočty ľudí, zbranie? Aké typy? To nebudú zverejňovať, hej, lebo tam pravdepodobne mohli byť. Bol to špeciál. Hej. Dáme si krátku prestávku, pán inžinier, pretože po prestávke sa budeme venovať našej hlavnej téme, ale to až o chvíľku, medzi tým aj rokovo si dám zahraničný Alice Cooper, AC/DC, Judas, dobre si Jožko vybral. Vy samozrejme môžete reagovať na vysielanie prostredníctvom mailovej adresy rano@infovojna.sk, no a aj telefónnu linku pripomeniem, zapíšte si, ak budete chcieť klásť otázky aj telefonicky pánovi inžinierovi Petrovi Švecovi 0950 66 11 16. A už je to tu.
AC/DC. Alebo ako sa u nás v Nitre hovorilo, AC Blesk DC. Rádio Infovojna. Dali sme si rokové kolečko v dopoludni na Infovojne. Pekné dobré ránko. Ja len pripomínam, že hosťom štúdiu Juh je dnes pán inžinier Peter Švec, plukovník generálneho štábu vo výslužbe. Toho času civilný letec lieta 737. Má tých skúseností veľmi veľa, tých hodín, ktoré ste odlietali, čo už len v civilnej doprave, to sa na tisícky môže rátať. Čiže v podstate tento chlap je furt v oblaku, hej, dá sa povedať. A stále má tú svoju prácu ako koníček. A to je na jeho, možno v nejakom prípade zle, že práca je vám koníčkom a niekedy je to úplne že veľmi dobré, že keď je vám práca koníčkom. Zle je to vtedy, keď už potom nehľadíte na nič a ste len v tej robote. A dobre je to vtedy, keď chodíte do práce s radosťou, lebo nič nie je lepšie ako robiť niečo, to, čo vás baví, čo vás naplňa a tak ďalej. Samozrejme, keď sme hovorili o tom, že pán plukovník bol pán plukovník, nebol generál, lebo, ale bol v generálskej funkcii, preto plukovník generálneho štábu vo výslužbe. Nechceli vás povýšiť za vaše názory. Ak doteraz ste plukovník, tak možno vás povýšiť Danko, ako keby tam potom niekedy sa dočkáte aj tej generálskej hodnosti. Bavili sme sa teda na tú tému, ktorá bola veľmi horúca v januári, kedy bolo už dnes vieme zostrelené ukrajinské lietadlo civilné. Bavili sme sa aj o smutnom výročí, teda 14 rokov od padnutia toho lietadla v Hejciach, takže teda ešte doteraz nevieme, aké sú presné a jasné príčiny a že je mnoho indícií, ktoré hovoria niečo iné, ako nám teda naznačuje oficiálny záver vyšetrovania. Ale z iného súdka teraz pôjdeme. Totižto v dnešnej dobe, pokiaľ používate nebezpečné slová, ako je národ, vlast a rodina, koniec koncov aj pán Demeš a mimovládky sa, ako som aspoň tvrdil, budú snažiť vytlačiť tieto pojmy z verejného priestoru, pretože vyvolávajú nenávisť. Takto lietajú rôzne označenia ako extrémisti, fašizoidné názory a čo ja viem, čo ešte. Ale ja mám niekedy, pán Švec, dojem, že extrémisti sú na inej strane, ako je nám naznačované. To je veľmi dobrý dojem. Hej, pretože hovorí sa, dokonca máme porekadlo, z ľudí kričí, chyťte z ľudia. A práve ja si myslím, osobne som o tom presvedčený, a dokonca som to už niekoľko razy v tých blogoch, ktoré publikujem, pomerne veľkom rozsahu posledného období, dlhé roky som bol odmlčaný, veľmi dlhé roky, dokonca desiatky rokov, ale teraz som už videl, že je zle. Okolo 2017. na začiatku roka sme začali robiť na tej nitrianskej deklarácii, ktorá je stále dostupná na web stránke, veľmi jednoduché www.nitrianskadeklaracia.sk. A tam sme jednoducho už pomenovali veci ako otcovia štátnosti, lebo ide o to, že tu chce niekto zničiť a ukradnúť naše dieťa. A v takom prípade si treba aj povedať, že vlastne čo je cieľom každého štátotvorného národa, keď chce dosiahnuť svoju vlastnú štátnosť. No jednoducho chce mať prosperitu, chce mať pokoj, chce žiť v mierovom spolunažívaní s ostatnými, chce, aby ho nikto nežmýkal, chce, aby ho nikto nevyciciaval. Chce, aby ho každý rešpektoval. Presne, chce byť rešpektovaný. Chce, aby jeho obyvateľia boli spokojní, aby v podstate tvrdou robotou potom, hej, a slzami niekedy, hej, aby dosahovali svoje, v podstate, svoju prosperitu aj osobnú, lebo cez osobnú prosperitu ide aj prosperita regiónu, cez regionálnu prosperitu je prosperita štátu. Chce, aby bolo čo najviac podnikov v rukách domácich ľudí. Samozrejme, môžu tam byť aj zahraniční investori, len zase nie tak, že robíme privatizáciu a štátne podniky odozdáme do rúk iných štátov. Alebo si dotiahneme toho zázračného zahraničného investora a šupneme mu stimuli 600 miliónov eur, čo je nepredstaviteľné. A zisky a dane sa optimalizujú, zisky odchádzajú niekam inám. Čiže to, čo vytvorí slovenský človek a slovenský občan svojím umom, svojou prácou, tak to v podstate odchádza. Ja som kde si čítal, že v jednej automobilke na Slovensku zamestnanec, ktorý pracuje tu, pre tú automobilku, vytvorí hodnotu za rok v priemere zhruba 150 až 160 tisíc eur. Ale na plate dostane možno 12-15 tisíc eur. No, troška by som tú hodnotu považoval za podozrivú, podozrivo vysokú, ale určite sú to vysoké desiatky tisíc eur, hej? Pretože napríklad len ja pre inú zahraničnú spoločnosť dnes produkujem, priemer je to vysoko nad 100 tisíc ročne, hej? Ako to, čo je vlastne priemerne prepočítané na jednoho zamestnanca. No, je to dokonca až do 160 tisíc v ziskoch po zdanení, hej? Ale robím v zahraničí. Teraz ale samozrejme aj tie podniky, ktoré sú tu, lenže ja som sa chcel niečomu inému vrátiť.
tu existuje de facto niečo, veľmi zvláštny fenomén, že ľudia si nevšímajú, že napríklad pri páde, kolapse socializmu sme sa zbavili monopolu. A že 30 rokov po kolapse socializmu, to je už dnes 30 plus, hej, sme zrazu zistili, že máme znovu monopoly. Hej, že tu máme oligarchické monopoly nahradené... Už nie stranické. No dobré, ale čo bola strana vtedy? Bola oligarchia. Pretože vlastne od nej záviselo všetko. Hej. Čo dnešná oligarchická, poprepájaná, kartely rôzne a podobne, skupina, ktorá vlastne v pozadí určuje, čo sa má robiť a čo nemá robiť, čo vlastne má dnes? Monopol. Má monopol dokonca na informácie rovnako ako strana, kedysi, ktorá myslím ako štátotvorná strana, takzvaná. Má monopol na kompletne distribúciu, rozhoduje o tom, kto bude bohatý, kto bude chudobný, rozhoduje o tom, ako ľudia budú bývať, všetko, zdravie, aké budú mať, čo sa investuje, čo sa neinvestuje, kde sa čo postaví a tak ďalej. Dnes to rozhodujú znovu monopoly. Čiže jeden z prvkov, ktorý vlastne tvorí totalitu, je monopol. A my sme urobili, že z jedného extrému tých monopolov sme po prechodnom období, kedy to bolo akosi vážne, prešli znovu do extrému totality monopolov. Zoberieme si aj v podstate strany. Dnes sa tvárime, že máme veľmi veľa strán. Takže, čo sa robí? Tie strany, ktoré sú vlastenecké, ktoré povedia, áno, pre mňa je štát niečo dôležité, pre mňa je národ niečo dôležité, možno to niekedy aj nevedia, lebo väčšinou to vychádza z hĺbky duše tých ľudí, že použijú pri tom, keď to presadzujú niektoré nevhodné metódy a že v krčme možno búchajú, možno si aj vypijú, tak tie sú teraz v podstate im nasadzovaná, ja neviem, aká psia hlava, sú postihované, dokonca ako kedysi za socializmu, dnes sme postihovaní za názory. Dnes už boli odsúdení ľudia za názory. No, paradoxne ešte aj premiér bývalý, ktorý spôsobil, že tie debilné zákony sa prijali, ktoré sme prijali, čiže vlastne, ktoré nám vracajú totalitu, čiže vlastne potláčajú slobodu slova, slobodu vyjadrovania, slobodu názorov, tak on bol za tieto isté hlúpe zákony dnes postihovaný a minimálne, teda bol vyšetrovaný, aj keď samozrejme neprekvapujúco, vyšetrovateľ zistil, že skutok sa nestal. Hej. Iný bol za to odsúdený vysokou pokutou, pretože potrebujú zastrašovať. Čo sa robilo kedysi? Veď ja som to prežil. Ja som ako mladý človek bol doslova zastrašovaný, aby som držal hubu, lebo som si otváral hubu. Ešte za hlbokého socializmu, keď som veril, že máme gorbačovizmus, čo jeden z prvkov gorbačovizmu, teda akože reformy komunizmu, bola glasnosť, čiže vlastne sloboda názorov, sloboda vyjadrovania a perestrojka, čiže prestavba spoločnosti. Hej. Dnes znovu je za to človek a niektoré strany zlé. Čo ale zase pôsobí, že k tej akej takej slobode, ktorú dnes máme, lebo je tam predsa len nejaký prvok slobody, že aj tie ich útoky proti tým, ktorí v podstate majú tie iné postoje, vyvolávajú opačný efekt. Vyvolávajú vlastne ping-pongový efekt. Hej? A dnes pravdepodobne v zúfalstve robia sústavne protesty a manifestácie proti tomu, keď idú tie vlastenecké strany. Ja teraz viem, že hlavne to ide proti SNS, ale v skutočnosti to ide aj proti ostatným vlasteneckým stranám a viem, ako sa to robí aj v tom zmysle, že v podstate s tými, s ktorými spolupracujem, Slovenská liga hnutie, tak je veľmi silno, majú obmedzený priestor, aby sa dostali niekam, aby mohli prezentovať svoje postoje, aby evidentne nemajú peniaze na to, aby robili tú kampaň, ktorú si môže dovoliť niekto iný. Treba si uvedomiť jednu vec, a to dosť dôležitú, že Liga, Slovenská liga je mimo parlamentu. Ale to je aj progresívne Slovensko. Presne tak, a oni dostávajú obrovský priestor a tí nedostávajú tajme žiadny priestor. Je mimo parlamentu. Tam tí majú obrovské možnosti na to, aby vytvorili cez multifunkčný tím gigantické programy, neviem, či jeden nemá okolo 160-180 strán. To stojí peniaze, ten program stojí gigantické peniaze, aby to vytvorili, tie meetingy stojí gigantické peniaze. Teraz neverme, že no dobré, ale robí to aj SNS. Áno, oni si to platia, keď sú parlamentní, z toho, čo dostávajú ako príspevok na činnosť. Hej? A používajú to múdro. Čiže nemôžem to vyčítať ani Smeru, ani SNS-ke, ani SNS. Ale odkiaľ majú peniaze títo doteraz, teda tí pozadí. No ale teraz sa vráťme k tomu, že čo to je vlastne, aké súvislosti. Teraz sa dozvieme od tých politikov pri niekoľkých oslavách, ktoré boli v poslednom čase, a pri niekoľkých príhovoroch, ktoré poskytli, že vlastne my ani nemáme ako hodnotu v štátnosti, ale my máme hodnotu v tom, že budeme odovzdávať svoje piliere štátnosti, dáme ozbrojené sily do rúk niekomu inému. Lenže čo je toto? Veď v minulosti toto sa považovalo za extrémizmus.
To je skutočný extrémizmus, keď niekto likviduje štátnosť, vyvoláva napätie, lebo nám chce zrušiť niečo, čo je to naše dieťa, lebo to je aj moje dieťa. Za normálne okolnosti v každom štáte tí, ktorí si vážia štátnosť, ako v každej rodine tí, ktorí si vážia rodinu, sú považovaní za normálnych. A u nás paradoxne, tí, ktorí chcú štátnosť chrániť, sú považovaní za extrémistov. Tí, ktorí ju chcú zrušiť, ktorí chcú odozdávať piliere, sú považovaní za normálnych. Čo ma úplne prekvapilo, že teraz sa dozvedáme od aj bývalého premiéra, ako tzv. Demokratická opozícia, čiže tí, ktorí sú mimoparlamentní, tak to vyznelo z kontextu, sú demokratickí. Ako môžu byť títo progresívci, ktorí v podstate jednoznačne ich cieľom je obmedziť štátnosť, obmedziť štát, pre nich je národ niečo nenávistné, niečo zlé, niečo absolútne nepripustné. Ako oni môžu byť demokratickí, keď potlačajú vyjadrovanie, potlačajú demokratické princípy, vyjadrujú sa, čo všetko zavedú, keď nastúpia k moci, čo sú jednoznačne totalitné prvky. Prečítate si ich program, to je horor. Ľudia si to samozrejme nečítajú. Kto si prečíta 130 alebo 150 stranový program? Takmer nikto. Ale to sú horory, už len to, čo vyjadrujú. Oni sú považovaní za demokratov. Toto je demokracia. To je vylúčené. Treba si uvedomiť jednu vec, keď pani prezidentka Čaputová, rezidentka, pri istej príležitosti teda povedala, že našim cieľom nie je vracať teda právomoci späť k národným štátom, že to je nebezpečná cesta, tak čo odovzdáme komplet celé, komplet všetko. Ale k tomu smerujem. No, hej, tomuto ja smerujem, totiž oni keď zrušia piliere štátnosti, čiže vytvoria, a už aj vytvorili, nadnárodného prokurátora, vytvoria Wehrmacht, čiže európsku armádu, tak zase ona bude slúžiť niečomu, čo sa bude deklarovať ako národ. Veď dnes ten národ, takzvaný európsky, že dnes je ich v podstate 50 tisíc tých príživníkov, ktorí sú v rámci európskych štruktúr, ktorí sú vlastne skorumpovaní obrovskými peniazmi, tak dnes to je vlastne jadro toho, čo je vlastne nadnárod, ale ktoré sa bude v budúcnosti prezentovať niečo podobné, ako je dnes národ USA. Lenže národ USA pochádza od kolonizátorov dnešných území USA, zjednotených jedným jazykom a zjednotených akoby tou kultúrou kolonizátorov. Hej? Zatiaľ, čo tu tie národy sú autentické, tie národy chcú mať svoje hranice. Najvyššia forma organizácie je národ. Hej? Aj v Amerike on vznikol tým kolonizačným procesom, vznikol národ, ale u nás ten národ vznikol historicky po dlhé roky. A tu niekto z nášho národa to chce zrušiť a ja ho mám považovať za neextrémistu. Veď to je extrémizmus ako vyšitý. Teraz si to zoberiem ešte z ďalšej stránky. O čo ide v každej vojne? O zničenie štátu, entity, akejkoľvek. Teraz ja nemôžem povedať, lebo niekto mi môže, dobre, ale vojny sú rôzne. Áno, je aj obchodná vojna, podnik proti podniku. Alebo obchodná vojna, príklad Spojené štáty versus Čína. Áno, presne tak. Alebo aj teraz ale Európska únia versus Spojené štáty. O čo ide? O výhody pre seba v tej vojne, čiže v podstate vnútenie vole, o tom je vojna. Teraz publikujem celý seriál strategických vecí. Ja chcem, aby sa to ľudia dozvedeli. Doteraz sa to dozvedali skôr len študenti, doslova individuálne, jednotliví. Nie tí, ktorí chodili študovať ako jazykový kurz, ktorí nevedeli jazyk a ktorí potom dostali funkciu. Ak si niekto myslí, že dostane generálskú funkciu, okamžite dostane ešte aj hodnosť, samozrejme tí, ktorí sú poslušní, dostávajú hodnosť, tak netvrdím, všetci, lebo aj medzi generáli to máme aj kvalitných, hej, mohol by som ich menovať. Ale dostanú hodnosť, tak tým dostali naliatý rozum. Nie, ak tam išiel hlupák, zostane hlupákom. Ak tam išiel múdry, tak ešte aj z múdry. Ak išiel na školu hlupák, ktorý nevidí, tak vráti sa odtiaľ ešte väčší hlupák, pretože bude akurát ovplyvnený niečím, čo je vlastne to nadnárodné, čo je to internacionálne a čo škodí jeho národu. Pritom, keď tam ide múdry, tak si všimne, áno, veď oni hovoria aj tí Briti, lebo ja mám britské školy väčšinou, častočne holandské, niektoré kurzy, ale aj oni hovoria o tom, čo je dobre pre ich ľudí, čo je dobre pre ich štát, čo je dobre pre ich budúcnosť a nehovoria o tom, čo je vlastne potrebné na likvidáciu tých národov, lebo keď sa učím o vojne, a hlavne na tej generálskej škole, ktorú som absolvoval, sme sa učili o tom, ako vyhrať vojnu. Lenže čo je cieľom tej horúcej vojny, alebo tej studenej vojny, alebo aj tej teda vojny, ktorá sa nebojuje zbraňami. No cieľom je likvidácia čohosi, vnútenie vôle. Kto nám tu teraz vnucuje nejakú vôľu, že potrebujeme zanechať svoje, ignorovať svoje, odovzdať svoj byt de facto v prospech niečoho. No, takzvaná Európska únia. To sú v podstate, ale v prvom rade, tí úradníci. Hej. Nedá sa to porovnávať s 50. rokmi, keď sa robili družstva a ľudia nedobrovoľne odovzdávali pozemky. Prirodzene.
vytvorila sa hystéria a keď to neodovzdá, tak škodí štátu a to sú tí nepriatelia, to sú kulaci, zatvárali ich, posielali do Jachimova, posielali ich do väznic, cirkev samozrejme rozprašili, celé mnišské stavy rozprašili, lebo pochopiteľne mohli ovplyvniť myslenie ľudí, ľudia vtedy boli hlboko veriaci, školstvo obsadili kompletne, teraz my nevieme ani obsadiť školstvo, dáme stále, v podstate sa liberalizuje stále viac a viac, na juhu Slovenska slovenskí rodičia nemajú kde dať ani len decka do tých škôl, kde by mali slovenské výučby. Obsah toho školstva je robený tak, aby sme vyznávali hodnoty niekoho cudzieho. No ale práve preto napríklad organizujeme toho 16. februára pri Vozokanoch, pri bitke pri Vozokanoch už som sa dozvedel zase od tých Lumenov, od tých osvietencov, teda v úvodzovkách, ako to je maďarské, lebo je to uhorské. Áno, tam bola maďarská šlachta porazená, pretože áno, 4 Esterházyovci deň predtým zahynuli, ako prišla teda aj môjho rodu nahnevaná, môžem povedať, nasratá sedlač a jednoducho im to ukázala, 1:20 boli obete na tureckej strane v prospech našich slovensko-uhorských sedliakov. To, že urobil pamätník, ako mi to vraj vyčítal, lebo to mi ukazovali a posielali mi to do SNS-iek, že to vytvoril ten pamätník na nejakú pamiatku Esterházyovcov, maďarský sochár. No a čo? Hej? Mne je to jedno, pretože on je v prvom rade pamätníkom niekoľkých vecí. Prvá vec je domobrana. Odhodlanie brániť sa. Druhá vec je to som aj nazval úplne otvorene. Druhá vec, ktorá tam je evidentná, veď čo prišli tí Turci robiť? Čo boli vlastne Turci vtedy? Cudzia kultúra moslimská. Čiže to boli vlastne tí, ktorí nám sem vnucovali cudzie hodnoty. Počúvam. Som sa tak nadýchol, lebo pán Havran sa vyjadril, že tieto turecké nájazdy a vôbec islamská kultúra veľkou mierou prispeli k rozvoju európskeho priestoru. Rád sa od neho dozviem naozaj čím, lebo ja napríklad mám aj medzi moslimami priateľov, dokonca mám vynikajúceho, veľmi dobrého priateľa Turka, s ktorým som bol na Vianoce, sme mali spoločnú večeru, kde on vysokým respektom prišiel k nám na Vianoce na večeru, ako sme nemali potom ani 25. bravčovinu, lebo ja zase rešpektujem to, že on je moslim. Veľmi umiernený, veľmi rozumný, racionálny, bývalý vojak, tam sa berie, že sú sekulárni tí vojaci a naozaj vzájomný rešpekt si vyjadrili, čiže ja nemám žiadnu ani mikrometer nenávisti voči moslimstvu, ale je to cudzia kultúra. Čiže keď ja chcem si zachovať svoju kultúru, chránim si svoje, tým, že chcem zabrániť tomu, aby sem prišli cudzí, to neznamená, že som proti cudzím. Jednoducho som za zachovanie svojho. Som za niečo, čo mi prospieva. Som proti niečomu, s čím tu v nejakej forme, a to sú obrovské percentá, ktoré prevyšujú aj 80, oproti tým, ktorí prichádzajú a povedzme tých 15% je v podstate takých, že sa zapoja, že naučia sa jazyk, že rešpektujú kultúru, tak jednoducho ja chcem tomuto zabrániť, aby sem prišla násilnická kriminalita, aby sem prišli vraždy, aby sem prišli samozrejme znásilnenia a tak ďalej. Ale vrátim sa k tomu, čo reprezentuje práve ten pamätník vo Vozokanoch. Okay? Ja budem rád, keď tam prídu všetky vlastenecké strany, dokonca aj keď Sulíka samotného považujem za vlastenca, jeho strana je celá kompletne liberálna, ale Sulík sa prejavoval veľa razy sám ako človek, ktorý je štátotvorný liberál, čiže váži si štátnosť. Dúfam, že nemýlim sa v tom. Škoda je, že komplet celá strana jeho, nie, on tam tak vyčnieva. No tak, zo 130 členov možno 100 je úplne na inom konci. No. To, čo aké výstupy dáva, či mu veriť, že to naozaj myslí úprimne, alebo to hovorí, aby teda získal ešte nejaké. Ale týmto mu nerobím propagáciu, lebo ja nedám žiadne liberálne strany nikdy hlas. Od toho pokoj. No, ale takto, na tom pamätníku, ktorý toto symbolizuje, lebo on napríklad symbolizuje aj to, že je to víťazstvo proti gigantickej presile jednoduchého človeka, ktorému prišli vykradnúť cípky, lebo to bolo tesne po, to zastalo v auguste, tesne po žatve. A čo nám chodia sem vlastne niektorí tí votrelci, ktorí za obrovské výhodné podmienky, naozaj neuveriteľné výhody, získali náš majetok? No prišli nás vykradnúť. Ej? Dnes toho majú výnosy. Hej, či z elektrárny, to je štátna talianská firma. Hej. No, čo to je? To je zlodejstvo. Hej. Že im to dali naši politici, áno, spáchali zlodejstvo, spáchali zločin, ten treba vyšetrovať. Hej. Keď bol spáchaný, nech to samozrejme podľa dobových zákonov sa vyšetruje a tak ďalej. Ale to je tak, lebo tí ľudia vtedy, vrátime sa o tie storočia dozadu, čo si vlastne chránili? No svoje. Hej. Jednoducho tam bola sebestačnosť, lebo nikto im nedával, žiadne centrálne sklady nedávali stravu tým ľuďom. Oni si museli to, čo do tých sypok dali, museli rozmýšľať na tom, čo potom ešte musia nechať na zasiatie, čo z toho môžu použiť pre svoj dobytok, ktorý musia nakrmiť a tak čo ďalej. Čo môže ísť na predaj, čo použijú sami. Presne. No a tu prišli nejakí votrelci, ktorí sa, lebo my sme Horné Uhry, čiže Slovensko, neboli
niekto tvrdí, že boli okupované bolo Uhorsko. To 50 rokov nemôže byť okupácia. Áno, bolo súčasťou, veľká časť Uhorska bola súčasťou Osmanskej ríše. A z tej časti, ktorá bola súčasťou Osmanskej ríše, chodili do tých prihraničných častí a chodili na výpady, aby si zobrali zásoby. Vojska jednoducho neboli zasobované centrálne niekde z Turecka, ale boli zasobované tým, čo si ukradli. Čo si v podstate nahonobili od ľudí. No a tu sa ľudia postavili. Tuto je vlastne príklad práve ten, čo sa stal pri Vozokanoch. A boli to naši slovenskí sedliaci, ktorí porazili gigantickú presilu nielen v počtoch, ale aj v tom vycvičenosti, výzbroji. Vtedy to bola dobová absolútna superveľmoc. Hej? A jednoducho toto treba oslavovať. A preto si myslím, keď toho 16.11. pri tých Vozokanoch už sa riešia aj s miestnymi orgánmi, aby to náhodou, keby sa tam dostalo veľa ľudí, aby to náhodou nepresiahlo naše možnosti, tak jednoducho títo ľudia sa tam prídu na ten pamätník pozrieť a pripomenúť si tieto hodnoty, pretože to je o hodnotách. Som si absolútne istý, že tí liberálni progresívci, ktorých nazývam absolútnymi extrémistami, práve na rozdiel od tých, ktorí už boli súdom oslobodení od toho, že nie sú fašisti, títo progresívni liberáli, ktorí chcú odovzdať štátnosť do rúk cudzej nadnárodnej oligarchie a chcú vytvoriť vlastne superštát Európska únia, čiže vlastne robia to, čo chcel Hitler, akurát sa nebude nazývať Veľkonemecká ríša, ale bude sa nazývať Európska ríša, tak títo nemajú právo hovoriť, pretože keďže robia to, čo robili nacisti po celú históriu, tak jednoznačne spĺňajú kritériá nacizmu a dal som to do jedných z prvých blogov, ktoré som pustil. Už mi dokonca v inom jednom prvku aj zablokovali možnosť blogovania. Hej? Čiže zablogovali mi blogovanie. Ale o to nejde. Čiže ujasníme si pojmy. Áno, počúvam? Ja to pustím, aby si ľudia uvedomili, že ako sa pomaly varí tá žaba v hrnci, až si uvedomí, že je niekde, kde nechcela byť. Veď sú, teda Progresívne Slovensko spolu, predseda spolu hovorí niečo, čo keby povedal pred 30 rokmi, tak bude musieť ísť do Prahy, ako niektorí. Momentík. No, podľa mňa jedna vec, čo je kľúčová si povedať, je, že Európska únia je naša vlast. My, to nie je nejaká cudzia mocnosť, ktorá nám pričerpáva a odčerpáva, to je naša vlast. Za toto normálne každom štáte, normálnom, vrátane USA, by určite bol minimálne vyšetrovaný. Pretože politik, ktorý je v aktívnej politike, ktorý reprezentuje ten štát, dostáva peniaze od daňových poplatníkov, je platený zo štátnych daní, takúto kravinu nesmie vysloviť. Hej? To je naozaj, toto je extrémizmus. To, čo sme teraz počuli, je najväčší extrémizmus, alebo najhutnejšie vyjadrený extrémizmus, aký sme mohli počuť. Lebo ak je Európa moja vlast, to znamená, že ona je štát. Hej? Teraz niekto je musel tú štátnosť dať. Čo jej dalo tú štátnosť? No my sme ju nikdy nedali, pretože raz človek historicky získal štátnosť, dobrovoľne, bez vojny ju nikdy neodovzdal. Čiže tento človek povedal niečo, odovzdajme našu štátnosť niekomu. Čiže my to musíme vedieť aj zanalyzovať. Hej? Teraz, ako by bolo možné odovzdať štátnosť? Ja si viem predstaviť aj scenár, že naozaj masívna časť štátotvorného, lebo štátnosť patrí štátotvornému národu. Štátotvorné národy si tvoria štát. Hej? Slováci sme štátotvorný národ. Maďarská menšina má svoju štátnosť vyjadrenú Maďarsku a samozrejme aj ochránená tu a má svoje obrovské privilegia. Hej? Čiže oni nepotrebujú vytvárať štátnosť na juhu Slovenska. Ale my máme tú štátnosť celým Slovenskom. Hej? Oni kedysi mali tiež obrovské množstvo Slovákov na svojom území. Keď sa rozpadlo Uhorsko, ktoré nebolo maďarským štátom, bolo Uhorsko, ten štát pošiel. Na jeho troskách vzniklo aj Slovensko, ktoré akože o 2 dní po 28. oktobri, akože 30. marcovskou deklaráciou, sa pripojilo k tzv. Spoločnému štátu na základe Pittsburghskej a Klevenskej dohody. Teraz nejdem riešiť tieto historické veci, lebo o tých je veľa. Lenže tu niekto bude oslavovať 28. oktobra, kedy vlastne áno, vznikla česká štátnosť. Neskôr k tomu sa prifarila 30. slovenská štátnosť, hej, ktorá vznikla na troskách Uhorska. A potom tá česká štátnosť v rozpore s tými dohodami, ktoré mali, zneužila túto štátnosť, na to robila presne to isté, čo robila maďarizácia kedysi, a teda uhorská vláda maďarizáciou, tak ona robila to isté, pražská vláda bohemizáciou. A my sa tvárime, tam nás zakálal brat, tak to je v podstate nežné zabíjanie, to ani nie je zabíjanie, to je v podstate hladkanie, a tamto nás zabíjal nepriateľ, to je jednoducho, ja nepotrebujem nepriateľov. Nepriatelia sú, a hlavný nepriateľ, lebo tu sme už v tej téze, sú tí, ktorí sú doma. Zradcovia, kolaboranti. Hej?
Kverulanti, vieme, Kverulant je ten, ktorý sa väčšinou sťažuje. Poznáme jedného, nebudeme ho menovať, aby sme ho náhodou nedávali body do kampane, ale to sú vážne veci, veď títo kverulanti naozaj spôsobujú, potom sa napíše o tom článok, a čo to spôsobuje? Škodí to tomuto štátu, škodí to našej štátnosti. Umožňuje to, aby tí, ktorí chcú uzurpovať našu štátnosť, mali dôvody, že musia to uzurpovať, lebo oni nám tu prídu prinášať nejakú demokraciu. Oni nás tu prídu učiť. V Iraku, v Líbii, v Sýrii. Nielen to, ale antidemokratickými metodami napríklad dnes už zakazujú národné zástavy. Čo je to? Dnes už zakazujú u Židu robiť cenzuru Facebooku a rôznych teda tých sociálnych sietí. Dnes sa zakazuje vôbec akokoľvek hovoriť o čomkoľvek, čo je kritické voči Európskej únii, kde jedno z kritických vecí je jednoznačne korupcia. Gigantická, rozsiahla korupcia. Čo je napríklad to, keď platia reklamy tým médiám hlavného prúdu, ako sa hovorí? Veď to je korupcia. Čo je korupcia? Poskytovanie výhod za peniaze. A to, že on dostane reklamu z peňazí, ktoré sú navyše naše, pretože tie eurofondy neprišli odniekiaľ, a aj to, čo platia navyše, to sme my vysoko preplatili vo dividendách, ktoré dostávajú do ich štátov. Už vieme, že sú to minimálne 3, možno 4 miliardy. Ja nechám na ekonomov, aby to prepočítali riadne. Ale vieme, dokonca západní ekonomia to prepočítali. Slovensko dáva zhruba túto sumu. 1 miliardu približne, teda je to o niečo menej. Hej, to je ten poplatok, za to, aby sme boli kolóniou, hej, kolonizačný poplatok. A ďalšia vec je, ktorú dostávajú akože z toho, že nás majú ako kolóniu. Čiže tu majú tí ich podnikatelia výhody. Pričom za normálne okolnosti dobre, príďte podnikať, ale budete dávať normálne, férové dane, aby sme my mohli vyrovnať tie rozdiely, aby naši dôchodcovia mohli mať v podstate rozumné dôchodky, z ktorých vyžijú, a aby u nás nemuseli žiť ľudia z minimálnych platov, to čo je medián takzvaný, 1000 teraz uvádzajú, alebo 1100, hej, tento rok to už bude, myslím, 2019. To ešte neznamená, koľko to má, lebo medián, čo má väčšina, hej, tá sa pohybuje niekde okolo 700, hej. Skúsme vyžiť zo 700. Ja samozrejme nemôžem sa sťažovať, lebo ja mám niekde úplne inde všetko, hej. Ale ja chápem tých ľudí, pretože moja mama mala kedysi najminimálnejší dôchodok, môj otec mal kedysi minimálny alebo veľmi blízko tomu minimálnemu, svokra teraz, ktorá ešte žije, svokor a tak ďalej. Ja to vidím okolo seba, vidím množstvo ľudí, ktorí žijú naozaj tak, že z toho sa nedá vyžiť. Vieme, čo potrebujeme na len základné živobytie. A tu sa odvádzajú obrovské dividendy niekam a ľuďom sa platia takéto žobracké platy. Jednoducho toto treba považovať za extrémizmus, ktorý niekto umožňuje. Hej? Aj to, že máme veľmi veľkú centralizáciu všetkého, napríklad my sme príliš veľmi orientovaní na jeden druh priemyslu. Hej? To je extrémna zraniteľnosť. Navyše sme nesebestační v mnohých veciach. Dnes ideme odozdávať bane. Zlatonosné banictvo. My sme boli kedysi, neboli sme v zlate, boli sme v striebre. A v medi. Svetová veľmoc. Samozrejme, dnes už tými, to boli podzemné bani, lebo ja som baník pôvodom, nebudem sa tým tajiť, ja som na to hrdý, hej. My sme napríklad mohli byť aj v medi kedysi, keďže boli len hlbinné bane, neboli objavené tie povrchové bane, ktoré sú lacnejšie, jednoznačne sú lacnejšie. Ale dnes my toho zlata máme už len v haldách množstvo. My to vieme robiť, veď ja som tiež študent, teda absolvent banickej školy. Ja mám množstvo spolužiakov, ktorí sú na ďalej banici. Mnohí z nich robia napríklad dnes tunelárov pre diaľnicu, hej? A tak ďalej. Teraz nechcem to riešiť, ale čo je dôležité? Prečo by sme my mali toto, čo nám môže priniesť bohatstvo, odozdávať do rúk cudzích? Prečo my to vieme robiť? Zisk ten cudzí? Veď baníkov tu máme kopec. Hej? No. Máme technológie. Prečo by sme presne to nemohli... Tak. A navyše je to dáme robotu ľuďom. Áno. Do regiónov, ktoré, povedzme si otvorene, teda živoria. Dáme robotu ľuďom. Presne tak. A zisk a to zlato, ktoré vyťažíme, ostáva nám doma. A prilákame naspäť tých, ktorí by možno videli už aj pri nových technológiách možnosť uplatnenia. Teraz netvrdím, že masa príde, lebo mnohí z nich sú ITčkári. A verme tomu, tí, ktorí chcú zostať zahraničí, ktorí sa tam vidia perfektne, veď sám pôsobím zahraničí, ale môžem rovnako v Číne, nemusím vôbec v Británii. O mesiac už, o pár dní, nebudem v rámci Európskej únie, budem mimo. Vôbec neznamená, že ja som tam navždy. Pretože druhú väčšinu z príjmov ja prinášam sem a používam ich tu. Hej? A bude z toho bohatstvo pre Slovensko v tom, že niečo tu vybudujem, niekomu... Ja poskytujem množstvo takých, ale nedávam to charita, že tu máte na tento účet položte peniaze. Nie, ja pomáham ľuďom. Maximálne, keď vidím, že potrebujú, väčšinou ma musia teda nejako naorientovať, iní zase, ale dokážem. Hej? A zostáva to tu. Lenže teraz sa vrátime k tomu, čo je podstata. Surovinová bezpečnosť. Ja som expert bezpečnosti. Potravinová bezpečnosť dnes len 25%, kedysi takmer 100%. Z čoho vyplýva? Z vlastníctva pôdy v cudzých rukách, ktorí tu nemajú žiadny vzťah. Teraz napríklad
To ani netušia ľudia, že v podstate 37 hektárov je priemerná farmička v Británii. U nás je oveľa väčšia tá plocha. Ale čo znamená, keď si zoberieme na to množstvo hektárov, to sú milióny, aby sme to brali, ktoré máme. Keby sme mali takéto akože priemerné farmy, lebo mám to od odborníkov, že na to, aby niekto vyžil, ako na existenčnom minime, že nemá z toho takmer nič pre seba, ako nezískava peniaze, musí mať okolo 2 hektáre. Na to, aby mohol aj vyžiť ako rodina, že zarobiť, čiže rodinný podnik, potrebuje mať najmenej okolo tých 10, 12 až 20 hektárov. Keď podľa toho. Keď ešte chcem nakladať hospodárske zvieratá, chcem... Presne tak, presne tak. No, potrebuje tá rodina. Ale prečo to nerozvinúť a nepodporiť našich poľnohospodárov? Lebo aj keby som ich mal zdanlivo dotovať, ja ich nebudem dotovať, ja z tých daní, ktoré vyberiem od tých, ktorí si odtiaľ vyvážajú, férovo, tak ja z tých daní, to sú tie nadnárodné rôzne podniky, aj vrátane aj Facebooku, čo dnes majú iné štáty, aj tie väčšie s nimi problémy, tak jednoducho z tých budem prerozdeľovať pre tých, ktorí nám tu udržujú vlastne potravinovú bezpečnosť. Hej. A tak ďalej, my sme sa už o tom aj bavili, lenže teraz je, znovu sa vraciame k štátotvornosti. Hej. Čo by mohlo byť dôvodom na to, aby sme sa vzdali štátnosti? Hej? A ja som si tú otázku už veľa razy položil predtým, lebo na tom robím, ako to je geopolitika malých štátov. Lebo geopolitika, mnohí sa ma pýtali, čo to je vlastne tá geopolitika? Vyplýva z toho postavenia, kde sa nachádzame. A my jednoducho sme tu, presne sme na jednej strane Dunajom ohraničený, Iplom, na druhej strane sme Vysokými Tatrami a teda množstvom ďalších hostí ohraničený. To je náš priestor. Jednoducho my len odniekiaľ môžeme dostať, povedzme, suroviny, ktoré u nás nemáme, povedzme aj ropu, hej, plyn zemný. Len odniekiaľ môžeme mať prepojenia cestné a tak ďalej. Nemôžeme mať spojenie cestné s Amerikou, lebo tam nie sme. Hej? Musíme ísť s kombináciou, hej? Môžeme ísť letecky. Ani to nemáme. Sme najmenej rozlietaný štát po 12 rokoch vlády jednej strany v podstate, hej? Ktorá aj v koalícii spôsobila to, že sme najmenej rozlietaný štát prakticky aj na svete, jednoznačne v Európskej únii. Máme najnižšie. Oni sa chvália s tým, aké boli príjazky medziročné. Už sa s tým nepochvália, že sme stále na zlomku Európskej únie, priemeru. Hej. A nehovoria o tom, že na akom zlomku sme aj oproti tým niektorým štátom, ktoré sa vychádzali z rovnakých podmienok, napríklad Lotyšsko. A je na 6-násobku, 7-násobku proti Slovensku. Hej. V rámci rozlietanosti, ktorá sa ráta prepočte počet cestujúcich oproti počtu obyvateľov. Akurát nikto už ani nepripomenie, že Lotyšsko nemá národného dopravcu, ale je tam dopravca, ktorý je založený štátom. Našli formulky. Hej. A samozrejme nemôže hovoriť o Dankových dvoch lietadlách. Hej. Lebo to je rovno odsúdené na zánik. Hej. No, ale dobre, len to si musíme povedať. Teraz k tej štátnosti. Ako by sme ju mohli, dajme tomu, zrušiť, keby národ totálne osprostil a veľká časť národa, ktorá podporuje týchto extrémistov, hovorím o liberálno-progresívnych extrémistov a vrátane, to sú tí žaludí a podobne, nebudem im dávať meno a nebudem dávať ako... Všetci vedia, koho si myslí. Všetci, dúfam, že vedia. Tak vlastne, ako? Áno, môžeme. Budem za to, nech bude referendum, ktoré bude mať takú väčšinu, ktorá spôsobí, že keď aj všetci, ktorí nie sú Slováci, čiže štátotvorný národ, budú hlasovať za odchod, tak zo zvyšku z tých, ktorí sú Slováci, musí ústavná väčšina oprávnených voličov hlasovať za odchod, aby sme mohli odovzdať štátnosť. Ak nie, tak v tom prípade budeme musieť raz sa zamýšľať nad tým, čo najskôr a novou vládou, aby sme zrušili ten prvok, ktorý nám spôsobuje odovzdávanie pilierov štátnosti, a to je, ja hovorím, zločinecká Lisabonská zmluva. Lebo ona je naozaj zločinecká, ona je nesmierne bezpečná, je to najnebezpečnejšia zmluva, aká kedy v histórii ľudstva vznikla. Takéto zmluvy sa dávali, povedzme, typu, ako napríklad Škótsko sa stalo súčasťou Anglicka, dávali sa porazeným mocnostiam, ktoré museli prijať akékoľvek podmienky, hej? Ale nedávali sa v mierovom čase, aby to podpísal niekto, keď v referende sa o Lisabonskej zmluve ani nezmienili, o Európskej únii, keď v referende menšina oprávnených voličov odsúhlasila, aj to mám veľmi vážne pochybnosti o tom, že to referendum bolo férové. Košer, aby sme boli... Košer, presne tak. Aby sme a aj tak sa menšina oprávnených voličov vyslovila za vstup do Európskej únie, ale ani jeden nehovoril o tom, že budeme odovzdávať štátnosť. Hej? To, že či sme mohli medzi tým vyrokovať nejaké lepšie podmienky, teraz nechám na možno inú debatu. Ale o tom toto je. Čiže o čom sú vojny? O tom, že bojuje nejaký nepriateľ o našu štátnosť. Čiže je toto vojna, keď sa bojuje o našu štátnosť, keď niekto chce odovzdávať? Áno, je to vojna. Tí ľudia, ktorí ho odovzdávajú, sú kolaboranti, sú zradcovia? No sú. Kde sa nachádzajú tí zradcovia? No v tých stranách, a teraz vôbec nevytváram nepriateľov, ale jednoducho oni sa definujú ako nepriatelia našej štátnosti, čiže sú nepriatelia, sú kolaboranti. Hej? Jednoducho nemajú právo vládnuť tomuto národu, a keby aj dostali tú moc, že budú vládnuť, nemajú žiadne právo, v podstate ich ústavný súd nesmie ustanoviť. Hej? Potom treba hľadať, a to sú už zase strategické záležitosti, ako s nimi vypiecť. Pretože tu sa niekto vyhráža,
jedna dáma, ktorá sa cez korupčné, gigantické korupčné peniaze podvodom stala rezidentkou, hej, budem to nazývať takto, podvodom, korupciou, jednoznačne, bez akýkoľvek pochybnosti, bez toho, aby ju potvrdil legitímny vtedajší ústavný súd, lebo neexistoval. Ona si teraz vymenovala svojich ústavných sudcov. Hej. Veď to je nezmysel. Dá sa to riešiť? Dal som návrhy. Ako? Ľudia si povedia, dobre, my nepotrebujeme tie návrhy, ktoré som dal. No, lebo tam je jedna z možností, je druhá komora, ktorá pohltí aj ústavný súd, lebo väčšinou druhé komory bývajú práve tým náhradníkom ústavného súdu. Áno, učme sa z demokratických štátov. Pokojne. Urobme to, pohľadme aj tých, ale dajme tam aj iné prvky. Ja som si dovolil navrhnúť, dobre, dajme tam aj bývalých premiérov, vrátane Dzurindu, áno, bude tam. A dajme tam aj bývalých prezidentov, bude tam ale aj Gašparovič, dúfam, že stále zostáva akože vlastenecký, hej, žijúcich, hej. A dajme tam ďalší, ktorý vymenuje Národná rada, ktorí budú podstate, ja som za to, aby zostala Národná rada na stovke. Mechanizmus sa nájde, ja teraz nehovorím, že bude to takto, hej. A tých 50 starších pôjde do vyššej, kde prevalcujú týchto, ktorí boli dosadení nelegitímne, korupčne, absolútne protištátne zameraných politikov. Hej? A teraz si ale počúvajme tie posledné správy, ktoré vlastne nám dnes ako hovoria, že aké má, u nás v podstate tie posledné správy hovoria, máme prezidentský systém. Hej? Lebo 23, necelými 23% korupčne dosadený štátnik bez v podstate rovnosť funkcie pomocnej sekretárky, povedzme si to otvorene, to ja môžem potom namiesto mňa posadiť do lietadla rovno pilota nejakej Cessny. Mňa. Alebo áno, aj vás. Pilot osobného automobilu. Áno, presne to isté to bude. A takáto si dovolí vyhlásiť, že ona nebude rešpektovať vôľu väčšiny. A teraz mne je jedno, kto to bude, lebo ja musím takisto rešpektovať, čo sa zvolí. Ja som rešpektoval, že je Smer, SNS a Most Hit teraz a vtedy aj zo sieťou. Hej. Nemohol som nič proti tomu robiť, ani som nevyblakoval, ani som nechodil. Jedno, a ona povie nie, pričom ale uvedome si, čo to znamená. 59% na účasť znamená, že vláda, ktorá teraz existuje, má nad 30% voličov za sebou, oprávnených. Hej? Čiže ona, ktorá má necelých 23%, bude vyblakovať, že ona neustanoví viac ako 30% reprezentujúcich. Veď to je chore. A toto akože nie je na postihnutie v podstate aj Národnou radou, na to, aby urobili presne ten impeachment, ako je voči Trumpovi, lebo toto je absolútna vlastizrada. Ona vyhlási, že treba odozdávať stále ďalšie právomoci do Bruselu, čo je jednoznačná vlastizrada. Ak už nie to, čo potom. Hej? Jednoducho, my sa musíme nad tým takto zamysleť strategicky, nie takticky, taktizačne. Veď už máme dosť tých príživníkov politikov. Áno, musíme nájsť mechanizmy, aj napriek tomu, že bude musieť ďalších možno príživníkov naprodukovať, aby som zabránil tomu najväčšiemu zlu, a ktoré bude to najväčšie zlo. Ja to nazývam, že liberalizmus je gigazlo. Hej, ja netajím sa tým. Za to mi zakázali publikovať niekde. Lebo je to gigazlo. Lebo nás zbavuje toho najcennejšieho, čo máme. A to je štátnosť. Štát. Hej. A takto sa na to treba pozerať. Hej. Čiže ja netvorím nepriateľov. Oni sa definujú tým, čo hovoria. Tým, ako sa vyjadrujú. Hej. Ja netvorím ani to, že ohrozenie. Áno, toto je ohrozenie reálne, lebo to je. To nie je preto, že si to ja myslím, poviem rovno. Nie je úplne jedno, aj čo si ja myslím. Vlastný názor mi na to je úplne ukradnutý. Lebo to je fakt. Lebo ja som tieto veci študoval, bol som vyslaný týmto štátom na to, aby som bezpečnostné ohrozenia študoval na absolútne najšpičkovejších školách na svete. Hej. Ktoré majú nesmiernu reputáciu. Dokonca prvá z nich to boli tedy už vysoké desiatky rokov, myslím 150, a ďalšia z nich takisto už to ide na vysoké desiatky, niečo nad 100 rokov. Jedna z najlepších, najkvalitnejších škôl RCDS. Hej. A teraz tieto veci sa budú spochybňovať. Nejaký narkoman, ktorý ani netuší o tom, čo je to stratégia, čo je to geopolitika, hej, ktorý sa kdesi vyhrabal, dostal sa k nejakým miliónom, bohu ako, to raz, keď sa bude zisťovať, možno budeme prekvapení, nebudem robiť za robotu za prokuratúru. Ale nech to zistiu, hej. A ten bude akože ten odborník, ktorý mi povie, ako to je. No preboha, veď sa spamätajme, hej. A ja, ktorý mám najvyššie vzdelanie v tom, aby som vedel, ako vybojovať vojnu, ako zvíťaziť vo vojne, to neznamená, že na to treba aj strieľať. Najväčšie víťazstvo podľa Sun Tzu vo vojne je víťazstvo bez výstrelu. Mimochodom, jeden bývalý, veľmi veľký známy maršal, etnický Slovák, Andrej Hadík, po ktorom som nazval kedysi Národnú akadémiu obrany, dobil Berlín bez jedinej guľky. Hej? Husársky kúsok. Zhruba s 300 husármi. Áno. No a nie len tak. Teraz, keď to poviem, to teraz budem počuť ríkot. 10 tisíc talianských vojakov bolo zajatých. Kým? Bitka pri Caporetto? Skúsme hádať. Áno, potom bojoval, nakoniec aj skončil veľmi zle, ale bojoval za Hitlera a bol to Rommel.
jeden z najznámejších, najslavnejších, najrešpektovanejších generálov histórie, pretože on bol vojak. On bojoval, samozrejme, že politici rozhodli, za čo bude bojovať, ale ak mu dokázali, že páchal zločiny proti ľudskosti, prosím, odsúďme ho. On bol vojak, on bojoval. On nepáchal zločiny proti ľudskosti. Najviac vypekal, teraz púšťam, hlavných správach, je to v Armandom magazíne a už to dávam aj do pravdy, to začínam dávať na blogy moje. Ako pôsobiť, teda sú to tzv. Manévrové vojny, ako pôsobiť proti presile. A tam už teraz začínam púšťať v hlavných správach aj to, že to pôjde ďalej, postupne to budem dávať v blogoch. Aj teórie chaosu, vlastne víťazstvo proti presile. Hej. Jednoducho dávam to na ľuďom čo najviac, aby sa to dozvedeli, aby rozmýšľali, aké to má súvislosti aj dovolie, lebo v týchto voľbách ide naozaj oveľa. Samozrejme, keď náhodou vyhrajú tieto zločinecké gigazlo, gigazlo, nebezpečné, veľmi nebezpečné pre náš štát, pre našu štátnosť, pre náš národ a tým pádom, lebo ja som za Európsku úniu ako slobodné spoločenstvo národov, čiže akési OSN Európy, čiže radikálne decentralizovanú, ale radikálne. 2-3% z toho, čo dnes má. Hej? Lebo to sa bude musieť. Ja som proti tomu, aby sme pokračovali v Lisabonskej zmluve, som za odstúpenie od Lisabonskej zmluvy, čo najskôr nájsť tie mechanizmy. Keď sa to dalo schváliť, tak sa to dá aj zrušiť, jednoznačne. Akurát nájsť mechanizmy, teraz ich nebudem hovoriť. Ale ak náhodou sa stane to gigazlo, tak jednoducho treba byť pripravený, aby sa našla cesta, ako zabraniť týmto zločincom, aby mohli splniť svoj zločinecký sen, ktorým je obmedzenie štátnosti až likvidácia štátnosti, odovzdanie štátnosti. A tento cieľ, tento zámer sa dosahuje vo vojnách. A toto treba zabraniť. Čiže tu ide o vojnu a nie preto, že ja si to myslím a ani nestraším. Treba s nimi vypiesť ako malý pes veľkým a to sú tie manévrové spôsoby. Hej? A tam ľuďom dávam najavo ako. Jedna z metód je veľmi vysoká účasť tých, ktorí nechodia voliť. Možno, že sa budú s trasúcou rukou musieť, aj ja budem možno s trasúcou rukou dávať niekomu hlas, lebo budem musieť dať niekomu, hej, pôjdem na voľby, mám už dovolenku ten deň. Teda nie len tam deň, ale nejaké dni potom. A budem musieť nejakým spôsobom zabraniť tomu, aby toto gigazlo dostalo veľkú moc. A dúfajme, že všetky tie prieskumy, ktoré sú takisto podvodné, sú objednané, klamú vysoko, ale oni väčšinou neklamali v prospech tých normálnych štátotvorných. Viem, že aj tam sú nebezpečenstvá. Ja to nebudem pred ľuďmi klamať, že áno, niektoré metódy sa mi niekde nepáčia. Nepáči sa mi to, ako robia niektorí kampaň. Nepáči sa mi to, ako dali kandidátku. Ale jednoducho budem musieť s tou trasúcou rukou sa pre niekoho rozhodnúť. A ako vidíte, nedávam presne voľte iba toto, voľte iba toto. Aj na LSNS dnes máte niekoľko iných kandidátov z iných strán, ak sa vám nepáčia. LSNS kandidáti, dajte to tým iným. Máte jednoznačne aj tie menšie straničky, kde minimálne vlas má pomerne vysokú nádej. Dúfajme, že sa tam medzi nimi aj ďalší vykristalizujú, ktorí sa jednoznačne hlasia k štátnosti. A toto si treba uvedomiť, že tu naozaj ten volič má pomerne to jeho kvapočkou, tým jedným hlasom, veľmi veľkú moc. Počúvam, lebo vidím, že chcete niečo. Ja mám toľko toho, čo povedať. Čo sa týka korupcie, korupcia vládnych strán je samozrejme škaredá, bakaná, ale korupcia nadnárodných korporácií, o tej sa nehovorí. Keď dávam peniaze zo zahraničia, z kongresu alebo z nejakých zdrojov mimovládnym organizáciám, ktoré potom šíria moje myšlienky, to je takisto korupcia. Ale k tomuto sa naši novinári nijako nepostavia, pretože pravdepodobne tiež z toho profitujú alebo sa vidia v tejto ideológii. Či už kvôli tomu, že z toho budú vidieť nejaké prospechy, alebo oni tomu naozaj veria. Treba si uvedomiť, koľko tých aktivistov, ktorí pracovali v Zastavme korupciu, nadácia otvorenej spoločnosti, Via Juris, prezidentka a ďalší, ktorí už sú na kandidátkach politických strán. Treba si uvedomiť, že to nebolo len tak. Predstavme si len jednu vec, keby nejaká nadácia Ruskej federácie, predsedu vlády alebo prezidenta, poskytovala peniaze nejakým nadáciám tu na Slovensku, tak to by bol iný vreskot. A iný krik, ale v tomto prípade je to absolútne v poriadku, lebo to šíri, že vraj demokraciu, tie západné hodnoty, ktoré by nám mali byť blízke. A keď vám nie sú blízke, tak ste pochopiteľne fašista, xenofób, hlupák, ktorý je hlavne nevzdelaný, nevščítaný, nespokojný so svojím životom, v ktorom nič nedosiahol.
Presne, ináč teraz ste trafili jeden veľmi, veľmi vážny problém, ktorý súvisí aj s voľbami. A súvisí aj s bývalými prezidentskými voľbami, súvisí aj s predchádzajúcimi prezidentskými voľbami, súvisí aj s eurovoľbami, a to je systémová korupcia, ktorá ide práve, teda samozrejme, najväčšia systémová korupcia sú eurofondy. To je nespochybniteľné práve preto, čo som spomenul pri tých médiách, ale to sú rôzne iné spôsoby, ako vlastne korumpujú politikov, oligarchov a tak ďalej, že im vlastne dohadzujú kšefty, hej? Lenže zároveň ste sa tam dotkli aj toho, tu sú štáty, ktoré dávajú za to, že aby sa ich hodnoty presadzovali, dávajú tu korupčné peniaze vybraným ľuďom a zabraňujú tým vlastne tomu, o čom je demokracia. O tom, aby sa slobodne šili informácie, aby mali všetky možné postoje rovnaké, právo byť prezentované, aby neboli len privilegovaní a tí druhí, ktorí sú nič, lebo nejdu v súlade s tým, čo chce tzv. Svet a tzv. Počúvame o európskych hodnotách. Aké európske hodnoty? Veď celý východ má úplne iné hodnoty. Ja nie som napríklad za to, aby sme zatvárali do väznice homosexuál, alebo sú homosexuáli. Ich spôsob vedenia sexu v noci mi je úplne jedno. Ale nemôžu mať nadpráva. Oni nám to prezentujú, že manželstvo je ich právo. To nie je právo, to je nadpravo. Manželstvo je privilegium pre tých, ktorí zabezpečujú rozvoj spoločnosti. A to je heterosexuálny pár. Manželstvo privilegium dostáva preto, lebo je to želateľný stav pre spoločnosť, aby decko bolo vychované aj mužom, aj ženou. A my toto dávame, ako keby to bolo v podstate len tovar na predaj. Veď to je nezmysel. A my sa musíme proti tomu jasne vyhradiť, jasne sa proti tomu postaviť, jasne si definovať, čo sú naše hodnoty. Aj to, že odmietame migrantov, znovu sme počuli od jedného, ktorý donedávna bol najvyšším predstaviteľom našim formálnym. A ako máme prijať migrantov, lebo to je len tisíc ľudí, alebo pár tisíc ľudí. Pár tisíc, aby sme ukázali, aký sme super demokratická krajina. Raz je niečo nelegitímne, tak je to nelegitímne. Nelegálnych migrantov nemáme čo prijímať. Ľuďom ako si uniká aj to, že teraz napríklad OSN schválila to, že každý jeden, ktorý bude tzv. Migrant z dôvodu ekologických a ďalších problémov, tak musí byť prijatý, lebo uniká pred suchom, povedzme. Veď to je zločin. A pretože to prijalo OSN, tento zločinecký prvok, tak ja ho Adam mám rešpektovať. Nie, my musíme povedať jasne, my sa k tomuto nehlásime. K istanbulskému dohovoru sa nehlásime. Tu dokonca si dovolený absolútne nedemokraticky niekto hrať hru na zdržanie. Áno, my môžeme, lebo ona čaká, že po voľbách bude akože náklonnosť, aby zrušili rozhodnutie Národnej rady o tom, že my sa nehlásime istanbulskému dohovoru. Lebo tam sú ešte ďalšie, tam je Marakešská a ďalšie veci, ktoré nechcem teraz rozobrať, lebo pravdepodobne nemám ani toľko času, myslím, že o 5 minút budem musieť začať otázky. Ale jednoducho, čo to znamená? Volič tu má obrovskú šancu, obrovskú silu a hlavne ten, ktorý doteraz nevolil, ktorý je najviac napálený, aby išiel do toho vo voľbách a zvolil opozitum toho zla, toho gigazla, ale aby si aj uvedomil, čo je zlo. Nie preto, že ja chcem tvoriť nepriateľov. Ja nepotrebujem nepriateľov. Pre mňa dokonca aj tí, keď sa raz pamätajú, keď nebudú mať moc a keď si tam budú vyblakovať po krčmach, ja ich ani nebudem zatvárať. Nech si tam vyblakujú po krčmach, lebo majú právo na vyjadrovanie. Hej? Len dúfam, že nedostanú moc od ľudí, ktorí buď sú nejakým spôsobom zmanipulovaní, alebo sú zaplatení mnohí z nich, alebo sú nejakým spôsobom v podstate indoktrinovaní tým, že nič iné nevidíme, kdekoľvek otvorím. Je tam ksicht jedného narkomana, je tam ksicht jedného s masnými vlasmi, ktorý nám tu žiada maximum migrantov a podobne. Je tam pekný ksichtík, povedzme si otvorene, jednej dámy, ktorá sa dostala podvodom cez korupčné peniaze do svojho úradu, pani rezidentky a tak ďalej. A jednoducho toto je niečo, čo je podprahovo podsúvané, čo si čo má mať aj nejaký výsledok. A ten výsledok v tomto prípade je to vlastne zradcovská kolaborantská skupina, ktorá má zlikvidovať našu štátnosť. Tie skupiny, hlasia sa k tomu aj tí, ktorým radím, teda tá Slovenská liga, áno, oni chcú zachrániť naše dieťa, ktoré, povedzme si rovno, porodilo ho kedysi AZS, čiže Metiar, ale ja som bol jeden zo spoluotcov toho dieťaťa. A to dieťa sa nazýva štátnosť. A štátnosť sa nikdy neruší dobrovoľne. Jednoducho, áno, toto treba si jasne vyjasniť. Hej? A na základe toho sa rozhodovať. Ten, ktorý mi zaručil, lebo, že oni môžu byť tiež skorumpovaní. Áno, budú hrať, lebo každé kura k sebe hrabe, bližšia košela ako kabát. Budú hrať aj tí poslanci na svojich, ale dúfam, že na svojich, ktorí sú tu doma, na našich podnikateľov, na rodinné podniky a tak ďalej. Ja to nebudem považovať za korupciu, keď aj z toho budú mať nejaké výhody. Je to normálne, pretože budú hrať na svojich, hej? Ale to, že teraz musí mať otvorenosť vo všetkom a musí byť tzv. Transparentné všetko, pre koho? Tí, čo zaplatili tie kampane? Áno, to je pre nich transparentné. Ja tým nechcem dodávať. Ja by som chcel, aby boli transparentné aj tie zisky, ktoré odchádzajú zo Slovenska. Presne tak. A nech ich hlásia.
každý mesiac, tak ako hlási denník. A nie len to. Množstvo teda uhlíka v atmosfére, teda CO2, v atmosfére, tak aj toto by som chcel. Ale vrátim sa ku Kiskovi. Áno. Ale my máme jednu myšlenku s tými naťukli, ale hovoríte. My máme ukazovať tým ostatným, aký sme vyspeli tým, že príjmeme migrantov? Nemali by sme ukazovať, že sme vyspeli. A prečo by sme mali dať na niekoho názor? Ale nemalo by byť formou vyspelosti to, že sa dokážeme postarať o našich ľudí v núdzi? Presne. Že tu máme bezdomovcov, ktorí kedysi platili dane. Že tu máme aj tých neprispôsobivých, ktorých veľká časť možno by vedela robiť niektoré základné roboty. Cigáni sú naši. Prečo? Ja ich nepotrebujem likvidovať. Počúvam. Ďalšia vec je, máme tu kopec dôchodcov, ktorí budovali túto spoločnosť, odovzdali spoločnosti veľmi veľa, či už tým, že vychovali deti pre túto spoločnosť, alebo pracovali, odovzdávali dane. A každý deň obracajú to euro a rozmýšľajú, či si kúpia lieky, chlieb, alebo či dajú na bývanie. Toto by mala byť vyspelá spoločnosť, ktorá sa dokáže postarať o týchto ľudí v núdzi, ktorých mimochodom na Slovensku nie je málo. A ďalšia vec, pán Kiska. Ak vy tvrdíte, že po voľbách, ak by hrozila vláda Smeru, tak to radšej urobíte ďalšiu revolúciu. Čiže vyhráška. To len poukazuje na to, že mysľou nie ste vôbec žiaden demokrat, pretože rozhodnú ľudia vo voľbách. Ano. A nie vy tým, že naženete opäť mladých ľudí do ulíc, ktorí tvrdili, že s vami nie sú v kontakte. Šeliga je trojka na kandidátke. Ano. To len tak mimochodom, aby som to objasnil. A len tak skúsme nahnať množstvo ľudí do ulíc, bez toho, aby tam za tým niečo bolo, aby im niekto nezaplatil tie plagáty, aby im niekto nezaplatil kanceláriu, kde sa tie plagáty urobia. Skúste vlastenci si urobiť nejakú takú demonstráciu. Keď robili tí, čo sú za rodinu, demonstrácie, nemali to také ľahké, ako majú títo. Čiže pozor, aj to je korupcia. Ale ešte tam bola jedna veľmi dobrá otázka načrtnutá. Dobre, ako dostať tie peniaze? Tieto korupčné, lebo áno, oni majú vysokánske platy, oni majú vysokánske príjmy, oni majú dotácie. Pokojne, zdaňme to. Dajme, potrebné dane sú v našich rukách. Dajme ich také vysokánske, že donekonečna budú zvyšovať, ale my si budeme brať a to dáme tým dôchodcom, to dáme tým všetkým ľuďom, ktorí to potrebujú, lebo ako pokiaľ viem, posledné čísla ukazujú, že 12% ľudí u nás žije v chudobe. Ja nechcem, aby žili teda v absolútnej chudobe. Ja neviem, či teraz dávali, že 10% alebo koľko. Na hranici a pod hranicou chudoby, čo je 800 tisíc áno, ľudí. Nie je schopný si zaplatiť energie, pretože oni potrebujú teplo. No lebo tie nadnárodné energetické spoločnosti radikálne zvyšujú v podstate ceny energii, ktoré máme tu pôvodne v podstate už z bývalého režimu dokonca zachované, hej. Čiže mohli sme nechať ceny relatívne nízke, keby sme to neboli odovzdali, hej. A tak ďalej. Napríklad ja, keď som aj začal spolupracovať so Slovenskou ligou, tak tam je aj sociálny, aj kresťanský, aj národný pilier veľmi vyvážený, kde ten sociálny má veľmi ľavicové dimenzie, ktoré nie sú mi blízke. Ale dokážem aj tieto pochopiť a dokážem aj tam urobiť kompromis, lebo tí ľudia to myslia úprimne a práve myslia na túto extrémnu chudobu a tu idú len to nevedia napísať, nemajú to ani ako prezentovať, ale tu chcú riešiť, hej. A tam je naša povinnosť a nie starať sa o Afriku a starať sa o cudzích. To keď som povedal niektorým mojim priateľom, dokonca aj z Afriky, ktorý mám, ktorý pôsobia Británii, tak najprv sa pozerali na mňa dosť krivo. A potom pochopili, áno, a vlastne, a ja by som takto. Ja som sa spýtal jedného afrického migranta, ale legitímneho, prišiel som legálne. Dobre. Teraz keby bola ponuka, že naučil si sa tu žiť ako v slušnej spoločnosti a príde ponuka, on bol vlastne z Gabonu, pôjdeš do Gabonu a tam sa vrátiš a budeš robiť nejakú vysokú funkciu, povedzme ministra dopravy. Tak išiel by si pre svoju vlast, je to stále tvoja vlast? No áno, išiel by som, pretože áno, vedel by som, čo urobiť. Mnohé veci by som vedel. A jednoducho toto je cesta. Naučiť ich, nech si tam doma urobia poriadok. Namiesto toho, aby prišli sem muži v najlepšom zdraví. A teraz bude jeden príklad veľmi dobrý, ktorý som mal z Grécka. Od človeka, ktorý krmil migrantov. Ten človek normálne odišiel z armády, kde mal byť budúci dôstojník po roku, teda ako mi to povedal, neviem, či je to pravda. Keď robil v rámci výcviku, robil zabezpečovanie, oni sa tam učili aj variť v rámci výcviku ako budúci dôstojníci a učili sa variť pre migrantov. Dozorovali ich inšpektori OSN a varili pre migrantov úplne jedlá, ktoré si nemôže dovoliť ani jeden bežný Grék, ten chudobný. Napríklad im dávali chobotnice a kalamáre. On normálne skoro na zadok spadol a bolo to nariadené ešte dozorované inšpektormi OSN. Ale čo ho najviac dojalo a čo mu vlastne vraj spôsobilo, že povedal si dosť, toto ja podporovať nebudem, tí utečenci, tzv. Migranti, všetci s telefónmi, všetci oblečení normálne, sa sťažovali, že im to nechutí, oni to nechcú. Extrémne drahé jedlo, choďte si dať hoci kde kalamáre alebo chobotnice do reštaurácie a zbadáte, aké je to drahé jedlo.
A toto si už, tu sme sa dostali a o tom sa nikde nebude písať. Ja viem, že moje tieto slova si to vypočuje radovo niekde možno pár desiatok tisíc ľudí. Moje blogy si prečíta pár tisíc ľudí, hej, lebo sa nedostanem do mainstreamu. Ale jednoducho to treba šíriť. Nie preto, že to hovorím ja, nie preto, že chcem, aby sa to šírilo. Ja tam nepotrebujem ani moje meno. Zabudnite aj na moje meno, majte ma za čokoľvek. Ale čítajte, čo je tam v tých riadkoch a čo je za tým. Hej. 0950661116 je telefónne číslo sem do štúdia, už som to spojaznil, som šikovný, mladý, úspešný, perspektívny, a mailová adresa ranozavináč@infovojna.sk. Začneme hneď pekne od začiatku, tak ako prichádzali tie maily. Návrh Cigánikovej je podľa mňa ďalší diskriminačný zákon Lex Doktor. Či tu je jedno, či je to dobrý návrh, alebo či je to zlý návrh. Neviem to posúdiť. My sme to včera s Norom vo večernej informačnej vojne rozoberali, že za Komanča to bolo tak, aj ja som sa vyučil za štátny podnik, vtedy to bol ešte štátny podnik a musel som potom odpracovať to moje štúdium. To je jedno, že či je to dobre, alebo je to zle. Ide o to, že Smer s tým prišiel vo svojej volebnej kampani a všetci sú pohoršení. Keď s tým prišla Saska pred 1,5 rokom, tak všetci čušali. Máme telefonát a dáme si sluchátka, no. Pán plukovník. Lebo nebudeme počuť. Dobré ráno. Rasťo, počujeme sa? Áno, dobré ráno. Dobre, Janko, to je už obed. My máme ráno ešte. Áno. Dobre ráno, ešte raz do štúdia. Aj poslucháčom a divákom. Krásne sa to počúva, to je úžasné, pán plukovník, čo hovoríte stále, veľmi rád si vás vypočujem, ale už začínam byť zúrivý tiež, ako niektorí z mojho okolia, poviem názorového okolia, na to, keď sa stále rozprávame o tom, ako to len nefunguje a čo všetko je zlé a tieto všetky veci, ale veď, čo keby sme sa, ste veľmi múdry človek, považujem vás za jedného z naj vo svojom živote, čo som spoznal vlastne teda nepriamo takto, ale čo keby sme sa skôr pozreli na to, že čo ten systém vlastne dá pre ľudí, čo nám umožní vlastne aj v týchto voľbách, veď je úplne v podstate jedno, kto tam sadne do tej stoličky, stále my len dáme hlas tomu niekomu, tej chobotnici, ktorá tam je a ktorá zase bude len prostredníctvom systémových nástrojov robiť to isté zlo pod inou vlajkou skrz nástroje, ktoré mu chobotnica dala, to znamená, bude všetko ovládať skrz tie isté nástroje, ako dnes to je, ja neviem, Smer, alebo to zoskupenie vlády, ako to bolo predtým kdekoľvek inde. To znamená, že títo ľudia, čo dajú nám, aký nástroj nám, ľuďom, to je tá otázka, ktorú si ja kladiem, čo dajú nám, aký nástroj ľuďom, ktorý nám žiadna iná ďalšia chobotnícka vláda, alebo ako by som to mal nazvať, systémová vláda, nebude môcť zobrať. To znamená, rozumiete otázke, bavme sa o tom takto, to znamená, či tam bude teraz Harabin, želám mu to z celého srdca Harabinovi, aby sa tam dostal, okej, alebo či to bude Kotleba, alebo či to bude nejaký iný ten, ktokoľvek iný, ale čo dáte nám, ľuďom, reálne do rúk? A nebavme sa o referende, pretože referendum v dnešných podmienkach, v dnešnom stave je absolútny blud, totálna hlúposť. A ešte na margo toho, že aj vo Francúzsku je viac ako 10% ľudí, že žije pod hranicou chudoby, biedy a respektíve títo ľudia nie sme schopní im zabezpečiť to, aby sa mohli zohriať v zime, keď im je teda chladno. Ďakujem. Majte sa, držte sa. Dobre. Ďakujeme. Takto som, najprv som musel spýtať, že čo vlastne chce, keď tak chváli, ale tak som rád, že teda rezonujeme ako myšlienkovo. Stotožňujem sa s väčšinou tých vecí, tých jeho postrehov, ktoré hovoril pán posluchač, ale jednu vec, ja nikdy nemôžem rezignovať. Ja nikdy nebudem mať rezignačnú náladu a jednoducho píšem aj o tom teraz tej manévrovej vojne, aby to ľudia, ak si to teda prečítajú, bude to, je to už niekoľko dielov, v ďalších častiach sa dozvedia ešte viacej. My jednoducho máme šancu zabraniť tomu, aby to najväčšie zlo, aby to, ktoré odozdáva štátnosť, kedy naozaj už nebudeme mať nič a kedy tie najväčšie chobotnice dostanú moc, hej, odozdanú vlastne od nás, zabraniť tým, že navolíme tých, ktorí budú zlo, ja nemám ilúzie, ale budú hrať na úplne iné priority a verím tomu, že tie priority zabrania tomu, aby sme úplne mali zlikvidovanú štátnosť. Povedzme, teraz sa vráťme aj k tomu jednému, lebo určite nemáme veľa na odpovede, ale k tomu jednému problému, ktorý tu bol naznačený s tým platením ako za štúdium. Ja nie som za to, za direktívne metódy. Ja som za nepriame metódy. Vždy idem nepriamým spôsobom. Jedna z nepriamých metód je, že človek, ktorý robí u nás,
ktorý študoval u nás a odrobí to u nás. Nech má výhodu v tom, čo som aj navrhoval, neviem, nepublikuje sa to, ale dúfam, že sa to dostane medzi tých ľudí, ktorými sa stretávam. Ja som robil zatiaľ v poslednom roku s Národnou koalíciou a s, hlavne teda s Hnutím Slovenská liga. A čiastočne teda s niektorými radovými členmi SNS, aby ste vedeli. A tým sa to pozdáva. Totiž, keď budú mať výhodu všetci ľudia, ktorí u nás robia, aby zločineckú daň, ktorou je daň z príjmu, mohli rozdeliť medzi svojich ľudí, povedzme rodičom ju čiastočne odovzdať, namiesto toho, aby to dávali nejakým treťovládkam, svojim príbuzným ďalším, ktorí sú v ťažkostiach, tak vlastne oni budú mať výhodu, teda výhoda bude z toho pre rodičov, že ich decka budú žiť tu, a výhoda bude pre tie decka, aby mohli niečím prispieť rodičom. Choďme na to nepriamými metodami, hej? A naozaj tam sa dajú nájsť mechanizmy. Ja teraz nehovorím, ja som to len naznačil, lebo nemáme čas na detailné rozpracovanie, ale máme to aj pomerne podrobne rozpracované, tieto tzv. Nelineárne, nepriame metódy. Hej. Vrátane sme hovorili aj o tom, ako povedzme nie zdaniť tými priamými daňami, ale tými nepriamými, ktorými sú napríklad spotrebné dane, tých, ktorí odvádzajú neúmerné množstvo tých dividend, alebo ktorí zo štátnych podnikov, ktoré šli do štátnych rúk, aby sme si odtiaľ stiahli peniaze legitímnym spôsobom na základe rozhodnutia Národnej rady, a to nezabezpečia liberáli progresívni, čiže extrémisti, ale to zabezpečia štátotvorníci. Čiže ja nazývam, rozdelujem tú scénu na antištátnickú alebo antištátnostnú a štátnostnú. A jednoducho štátnostná scéna bude hrať na štát aspoň do istej miery, aj keď ja nemám ilúziu, že vykoreníme korupciu, ale už len keď zabrania tomu, aby najhoršia, najzávažnejšia, najväčšia korupcia v histórii ľudstva, to sú eurofondy, nejakým spôsobom bola obmedzená radikálne, už len tým urobia obrovský kus dobra. Mm-hmm. Poďme na otázku. Poslucháč Michal si myslí, že je to mimo tému, ale vôbec nie je, pretože tu máme dopravného pilota. Je to síce trošku mimo témy, ale rád by som sa opýtal na súvislosť s výbuchom plynu v bytovke v Prešove. Konkrétne by ma zaujímali dve veci. Je pravda, že ruské vrtuľníky, ktoré boli vo výzbroji doteraz, mali ďaleko kratší reakčný čas potrebný na vzlietnutie, keď sú pohotovosti, ako tie, čo sú teraz vo výzbroji. Je pravda, že tie americké nemohli zasiahnuť pri záchrane ľudí v Prešove práve preto, že padal mrznúci dážď, pretože mne sa nezdalo z tých záberov z toho dňa, že by práve mrznúci dážď bol príčinou. Ďakujem za odpoveď. Detaily nepoznám a nebudem sa teraz tváriť, že som najmudrejší, že mám informácie z prvej ruky, aké kedysi som tej leteckej základni velil, ale poviem to takto. Keď máte nejaký typ, ktorý je overený, na ktorom sú vycvičení ľudia, na ktorom sú overené všetky prostriedky, povedzme aj tie vaky, ktoré sa používajú a tak ďalej, tak tieto prostriedky umožňujú, že tie posádky sú viacej zhostené s tým strojom, majú lepšiu mieru vycvičenosti a sú schopné aj tie technické obsluhy, aj tie pozemné obsluhy rýchlejšie pripraviť ten stroj na zásah ako nový stroj, ktorý potrebuje nejaké aj vysoké mesiace a roky na to, to sú roky, verte tomu, na to, aby sa mohol dostať, lebo mám byť stručný, aby sa mohol dostať do tej úrovne pohotovosti, ktorá sa vyžaduje, aby zasiahli. Nebudem hovoriť teraz minúty, pretože to boli kedysi aj utajené veci a nemám právo o tom hovoriť, ale radovo to môžu byť aj nie až tak vysokanské minúty oproti vysokanským za istých okolností desiatkam minút až hodinám. Hej? Za istých okolností hovorím, ale keďže nepoznám tie okolnosti, nebudem hovoriť podrobne. Ale čo je dôležité? Tu je dôležité, že dobre ste tam trafili jeden problém, a to je vlastne komplexná bezpečnosť. Totiž my nemôžeme mať obrovské množstvo mrakodrapov, dokonca alebo teda vysokých betónových budov, kde existuje vždy nebezpečenstvo, že sa niečo môže stať. To je jedno, teraz hľadať vinníka, a to zavinil ten alebo ten, o to nejde. Ale jednoducho môže sa to stať. A my nemôžeme nemať prostriedky dostatočné na to, aby v nejakom rozumnom čase bol možný zásah a aby vlastne človek, ktorý tam namiesto toho, aby zhorel, vyskočil z obloka. Toto jednoducho je zlyhanie systému a zlyhanie štátu. A my dávame obrovské peniaze kadetade, aj na migrantov, aj na rôzne nezmysly, dávame ich do Európskej únie, namiesto toho, aby sme ich dávali do týchto bezpečnostných prvkov. A to, preto ste to dobre trafili, lebo ste poukázali na systémový problém, závažný systémový problém. A to bude treba riešiť novou vládou a určite to nevyriešia protištátnostní liberáli, extrémisticky, ale vyriešia to jedine vlastenecky zameraní ľudia, ktorí budú používať celý, my sme mali národ, ale celý ten mozog štátu, ktorý tu je a jednoducho múdrych ľudí, ktorí sa tu nachádzajú. Ja vidím, že musíme to skracovať. Ja tu ukazujem, že takto 42, ešte máme mailov kopec. Dobrý deň, prajem do štúdia. Vysielanie s pánom Švecom je záruka kvality. Mainstreamové skorumpované médiá platené oligarchami sa budú presadzovaním mimo parlamentných strán ako PS spolu žaloďou KDA v médiách obhajovať tým, že majú preferencie do parlamentu z tých najobjektívnejších agentúrnych prieskumov, napríklad Focus, Ako a tak ďalej. S takýmto stavom mal už Smer dávno niečo urobiť, je to maslo na ich hlave a teraz sa im to vracia, píše
Richard. Áno, tam môžem iba sa stotožniť, že má to maslo na hlave aj za to obmedzovanie slobody vyjadrovania, obmedzovanie slobody slova. Nielen Smer, ale aj dnes v podstate vedenie SNS-ky, lebo ja znovu trvám na tom, tí, ktorí chcete voliť SNS-ku, volte ju, ale nevolte tých v rámci kandidátky, ktorí sa ukázali, že sú skorumpovaní, že naozaj hrali na dve strany, hrali rôzne hry medzi tým a tvária sa jedno konajú, druhé, teda jedno hovoria, druhé konajú. Jednoducho tomuto, dajte si pri tom pozor, lebo ja by som bol veľmi nerad, keby obrovské množstvo tých vlasteneckých voličov, ktorí stále verí na SNS-ku, aby prepadlo v prospech možno aj tých zločincov extremistických, liberálnych. A teraz som povedal, nie všetky liberálne strany sú zločinecké. Dúfam, že teda nie len Sulík tej Saske, ktorý je štátotvorný. Ale jednoducho, my nemáme inú možnosť, len v tejto, a to chcem zdôrazniť, lotérii, ktorým sú tieto voľby, lebo voľby tzv. Liberálno-demokratickej spoločnosti sú lotériou. Vy rozhodíte karty. Bankárom je potom, chce byť niekto iný a to chcú byť práve tí oligarchovia. V skutočnosti nedovol mi, bankárom by mal byť ten človek, ktorý volí a práve čo najvyššou účasťou. Ideálne by bolo, keby 80-90% ľudí chodilo voliť. V tom prípade áno, rozhodia to aj medzi tých, ktorí, verím tomu, že tých 30%, ktorí nechodí a plus 10, ktorí nikdy nepôjdu, hej, tak tých 30%, ktorí nechodí, väčšina, drvivá väčšina z nich sú orientovaní štátotvorne a vlastenecky, tak by to rozhodili medzi tie strany, ktoré by mali šancu sa dostať a zároveň by zvýšili kvórum pre tých protištátnikov, čiže je veľká šanca, že práve tí by sa nedostali, napriek tomu, že dnes sa im vykazuje povedzme 10%, dostali by sa pod 7 a keď je to koalícia, tak sú vyradení. A to bude môj šťastný deň, keď sa toto stane. Máme telefonát. Dobré ráno, komu? Dobrý deň, pri telefóne Pavlo, Žavopreky. Dobrý. Dajem všetkých počúvajúcich teda a pána Švedca. A na pána Švedca by som mal dve otázky. Či po dnešnej relácii náhodou neprestane lietať, aby neskončili ako Štefánik? A druhá otázka, či by nebolo rozumné vyhlásiť atomové elektrárne v prospech štátu, lebo podľa mňa je to vlastníctvo atomovej bomby na našom. Ďakujem. Ja, to je stratek. Jedna vec je, že to teraz dúfam, že nepočúvajú niektorí moji príbuzní. Poviem otvorene, áno, používajú sa vo svete všelijaké prostriedky, ale keby náhodou mne urobili toto, tak zo mňa urobia gigantického hrdinu. A dúfam, že to už aj tí najsprostejší, najhlúpejší protištátnici si to uvedomujú. Hej, teraz urobili zo Soleimana hrdinu, hej, v Iráne. Takže ja by som až tak... Teraz zostaneme na zemi. A navyše ja nelietam zo Slovenska a lietam len domov, lebo dochádzam v podstate, mám tú výhodu pri mojom povolaní, že môžem dochádzať na týždňovky, takže veľmi zriedkavo sa vyskytujem v nejakom lietadle, ktoré by mohol niekto mať záujem zlikvidovať a dúfam teda, že už až takéto obludné debility v hlavách tých zločincov extremistických sa nezrodia. Teraz druhá otázka, áno, bolo by dobre, len musíme hľadať metódy, ktoré to zabezpečia legitímnym, legálnym, nenapadnutelným spôsobom. A aj v vlasteneckých stranách, vrátane aj vlasti napríklad, je pomerne veľká skupina špičkových právnikov. Ja považujem aj pána Harabina za absolútne špičkového sudcu, ktorý naozaj má neuveriteľný prehľad v zákonoch. A jednoducho, áno, keď zvolíte aj ich, a teda keď sa dostanú a potrebujú na to, aby sa dostali okolo 130 tisíc hlasov, a vidíte, robím aj im propagandu. V Slovenskej lige na prvom mieste je takisto špičkový advokát, ktorého poznám osobne, Roman Ruhík, a je tam niekoľko aj ďalších právnikov, ale majú to veľmi pekne vyvážené. Sú tam lekári, špičkoví profesori na kandidátke a tak ďalej. A jednoducho títo ľudia nám dávajú záruku, že nájdu, keď sa bude, teda keby sa dostali do parlamentu a mali by podiel na moci, že nájdu nejaké cesty, ako tento destabilizovaný a nevyvážený stav dostať do vyváženosti. Hej, možno to nepôjde tak, že bude 100% vlastníctvo štátu, ale bude v nejakom, kde bude mať kontrolu. Zase mi ukazuje, že musím rýchlo. Áno, lebo máme telefóna. Dobre, ale tešilo ma, že to dal pán poslanec. Dobre, áno. Vážneho hostia a slucháčov Jadriana. Chápem tú podporu, aj keď chcem sa spýtať, čo si myslí. Ja to vidím tak na 12-15 strán, ktoré jednoducho sú darcovia a 17-tisícového príspevku. To ako poprvé. Aj keď prijavam som si, aby tam bol nejaký vietor. Čo na to? Potom by som sa niečo iné spýtal. Ešte poprosím tú prvú otázku, lebo bolo to prerušované. Budete taká dobrá? Taký signál, keby ste išli k oknu, lebo tam asi bude signál lepší, lebo dosť nám vypadávate. Vypadáva normálne, polovičné slova počujem. Sranda. No dobre, takže že prajem vám, a, lebo že kvalitný host, a že prajem vám a chápem vašu podporu pre strany, ktoré momentne prieskúšajú za, ja budem vás zatečiť aj, lebo tiež prieskúšajú
ale či si myslím o to, že 17, iba 12 strán bude iba dar do 17-tisícového príspevku. Áno, dobre, hneď vám dám odpoveď, lebo chcete takto. Jeden človek, s ktorým som sa stretol, mediálny expert, vyslovil jednu vynikajúcu myšlienku. Vlastne takisto mali sme tie zhromaždenia, kde sme hľadali cestu, ako spojiť tie národné strany, na ktorých som sa zúčastňoval, a ktoré som dokonca do istej miery aj teda inicioval. A je tam jedna myšlienka, že keď už nič iné, tieto strany, tých 17,5 tisíc, môžu zaň robiť veľmi dobrú marketingovú kampaň, ale s tým, že keď už naozaj budú vidieť, že nie je šanca sa dostať do parlamentu, tak aby urobili štátnický krok a vzdali sa prospech niekoho, že teda tá kampaň nevidie na vývoč. Áno. Vynikajúco, no. Vynikajúco, dúfam, že vás budú počuť a stotožňujem sa s vašim postojem, ďakujem. Potom termín si použil veľmi silný. Zradcovská kolaboračná skupina. Áno. Toto rádio používajú len ľudia, ktorí sú zaujímaví na takým informácii, ale ktorí majú stracené naplní. Keď je toto fakt, lebo ľudia skúpeci, čo si myslíte, prečo nechú mať orgány činné v trestnom konaní, keďže takýchto zradcovských kolaboračných skupín, myslíte mi konkrétne, dokonca aj no, niektoré jedince aj keď ich nemen, ale vieme, o koho sa jedná. Čo si myslíte, prečo nechú mať orgány činné v trestnom konaní, keďže ich povinnosť je aj zaujímať svoje vlasti, svoje národa, svojho štátu a robiť všetko preto, aby tu jednoducho nebol v prískupy mocnosti a na likvidáciu nášho národa. Áno. Dobre, ďakujem za otázku. Už môžem dať dolu. Áno, hej. Takto, pani poslúkačka, vynikajúca otázka. Tu je vidno, že ľudia majú normálne strategické myslenie. Teraz, aby som najprv tie pojmy. Oni nie sú silné, tie pojmy. Ja to nehovorím ako politológ, ja to hovorím ako stratég. Totiž kolaborácia a zradcovstvo má svoj obsah. A to, čo robia títo politici, keďže odovzdávajú, chcú odovzdávať, vyjadrujú sa k tomu, že chcú odovzdávať piliere štátnosti, tak tomu sa hovorí v podstate zradcovstvo, lebo je to zradcovstvo tej najzákladnejšej hodnoty, ktorú máme ako národ. Teraz, to, že to robia v prospech niekoho, prospech aj teda v určitých koalíciách a kolaborácii s niekým, prospech záujmov iných, tak to je kolaborácia. Čiže ja by som týmto veľmi stručným spôsobom to vyjadil. Navyše, ja som tam použil ešte jeden veľmi silný výraz. Znovu nie politologicky, používam ho ako strategicky, ako geopoliticky. A tento výraz je, že sú to prvky nacizmu. Pretože nacizmus je prvok, to samozrejme nie podľa definícií, ktoré nám niekto vnútil a ktoré nájdete niekde, ale v skutočnosti všetky skutočné nacistické režimy sú tie, ktoré likvidujú národné štáty v prospech niečoho nadnárodného, čo zase raz bude národ. Čiže vznikol by ako keby európsky národ, keď vznikne národ Európskej únie. Zatiaľ ten národ tvoria len tí, ktorí z toho majú privilégia. A jednoducho, toto sú prvky presne rovnaké, aké presadzoval, dá sa povedať, nacistický hitlerovský režim, pretože sú to ciele de facto Hitlera. Za tým si budem stať kedykoľvek. Teraz, prečo ich nesúdia? No lebo tie pojmy, aj obsah tých pojmov, napríklad, čo je to kolaborácia, čo je to vlastizrada, pretože v podstate rezidentka sa dopustila jednoznačne vyhlásením, že treba odozdávať pravomoci ďalej, sa dopustila vlastizrady. Lenže vy nenájdete explicitne vyjadrený obsah, čo je to vlastizrada. Naproti tomu aj táto vláda prijala niekde inde, tam, kde vlastne potláča doslova demokratické princípy, slobody vyjadrovania, a ja som za absolútnu slobodu vyjadrovania tam, kde nejde o vyvolávanie násilia. Čiže nehlásajú, poďme na nich, poďme ich zastreliť, poďme ich zabiť a treba ich neviem čo ako likvidovať. Čiže toto áno, má byť zákonom zakázané, ale všetko ostatné má byť absolútne legitímne, keď budem aj počúvať vtipy, keď to niekto nechce počuť, nech ide preč. Jednoducho, politická korektnosť je totalitný prvok. A práve pre túto vágnosť, alebo dokonca tam explicitnosť vyjadrenia zákonov, kde to je protidemokratické, tak vlastne tie orgány konajú nebezpečným spôsobom, že v podstate postihujú tých, ktorí sa otvorene vyjadrujú a nepostihujú tých, ktorí naozaj páchajú vlastizradu, úklady proti štátnosti, čiže spáchajú vlastne to, čo som nazval ako kolaborantstvom a zradcovstvom. Lebo to je fakt. Hej? Akurát tam, kde nie je v podstate žalobca, tam nie je ani sudca. A toto znovu môžu vyriešiť, keď sa dostanú do vlády naozaj vlastnícky orientovaní ľudia, ktorí, medzi ktorými sa bude nachádzať aj špička nášho právnického systému, a medzi dvoch takých považujem dvoch lídrov strán, ktoré som spomenul, aj keď nevylučujem, že jedna z nich má veľmi, veľmi nízke preferencie a druhá ešte sa nedostala nad 5%, týmito podvodníckymi prieskumami verejnej mienky, ktoré sú zaplatené, čiže sú korupčné.
krátkosti, už len heslovite, máme zhruba 4 minúty, hej? Pýta sa Slavo, myslí si pán Šved, že končí hegemónia Spojených štátov vo svete a či má predstavu čo a kto je za tým bordelom vo svete? Ďakujem. Takto, hegemónia Spojených štátov sa už skončila dávnejšie. Hegemónia dolára sa ešte úplne neskončila, ale sa mení jeho postavenie vo svete. Nastupuje do istej miery, je tam náhrada, že taká diverzifikácia aj smer k čiastočnej hegemónii iných mien, to tiež nie je dobre, napríklad euro má príliš veľkú silu na základe tohto. Zase iné meny, povedzme Libra má nedostatočnú silu, alebo čínsky yuan a japonský yen. Čiže ja tam vidím šancu, že do budúcnosti práve cez finančné toky a cez finančnú moc, alebo cez ekonomickú moc sa vlastne prejavujú niektoré tie prvky, že čo to je tá hegemónia. A to sa mení na v podstate viac pilierový systém. Tie piliere sa ukazujú de facto, lebo aby sme rozlišovali, tie mocenské piliere sú de facto tri. Jeden je vojenský, jeden je ekonomický a jeden by sme mohli nazvať politický. A keď politicky sa vyjadruje veľmi vágnym spôsobom tým, že kto má, to sú tí piati stáli členovia OSN. A z nich napríklad dvaja nemajú prakticky tú moc, ktorú kedysi mali. Čiže to je tiež veľmi vágne. Ale teraz, keď sa vrátime k tomu, tým pilierom, ktoré sú rozhodujúce. Ja to vidím tak, že tie piliere dnes majú neporovnateľne väčšiu šancu na to, aby boli vyváženejšie ako v minulosti, keď de facto jedna skupina diktovala všetko. Dnes už to Rusko sa znovu dostalo na scénu ako hyperveľmoc, že robia aj chyby, to je pravda, ale zároveň majú na čele naozaj špičkového stratega a to nikto nepopiera, že Putin je strateg. Čína nie je veľmi známa u nás, ale ten, kto študuje Čínu, ja som pomerne obdivovateľ tých historických prvkov čínskeho systému, tak tá naozaj získava takým tichým, pre nich typickým systémom takej tichej diplomácie nenapadnej veľmi silnú pozíciu takisto a navyše tam je tradične vytvorený systém, ktorý naozaj vyťahuje do popredia určitých ľudí, ktorí sú naozaj rozumne intelektuálne vyvážení a takisto diplomaticky. A tam sú určité šance. Čiže keď bude ten systém vyvážený, je to dobre. Možno, že keď bude aj ten BRICS mať nejakú moc, hneď v nich sú v podstate je 5-6 štátov, ktoré majú čo povedať a tvoria aj obrovské percento svetového HDP, tak bude to pre nás všetkých dobre. Lenže vždy to má v sebe aj tie prvky akoby konfliktu. A my musíme nájsť mechanizmy, ako zabraniť tomu, aby tie prvky konfliktu prerastli do otvorených vojen a do otvorených konfliktov. A tie mechanizmy sú už aj overené, sú už aj osvedčené, len sa až tak veľmi doteraz nepoužívali. Čo mne dáva nádej, to som spomínal minule pri tej relácii, retorika, aj teraz, keď bol ten Irak, keď zabili, teda atentát spáchali na Sulejmana, aj pri tom Iráne, kde vlastne zostrelili a napriek tomu hovorili veľmi umierneným tónom. Čiže tá retorika sa mení na umiernenú. Čiže v tomto smere, v tom diplomatickom svete, je nádej, že sa tu čosi mení a to bude dobre. Takto to vyzerá, milí drahí poslucháči a diváci, keď hostia požiadate o heslovitú odpoveď. No, mrzí ma to, ale dáva takú širokú otázku, že to sa nedá povedať jednou vetou. To len aby sme sa zasmiali, že áno. Mrzí ma to, ale to je pravda. Kopec mailov prišlo, samozrejme, nedá sa odpovedať na všetky. Na budúce dáme priestor na tie mailové a telefonické otázky, dáme oveľa väčší, len nie vždy sa to dá, pretože témy, ktoré vyberáte a ktoré rozoberáme, tak sú široké a treba ich rozobrať do širších súvislostí. Pán Šved, čo vám poviem? Blíži sa záver relácie. Musím vám poďakovať za to. Ja ďakujem aj všetkým vám, ktorí ste písali a ďakovali ste za tú reláciu a aj ďalšie otázky. Uchovajte si ich, pretože pán Šved tu nie je posledný krát a ani predposledný a ani tak, pretože ja budem rád, keď ho opäť privítam v štúdiu a my si dohodneme termín do 2 týždňov, da ako by sme háda mohli a opäť by sme sa bavili na témy, ktoré vás zaujímajú. Pán Šved, ja vám veľmi pekne ďakujem. Želám veľa šťastia, aby ste nezapadli ako Štefánik, ako to bolo naznačené. No a samozrejme budem rád, keď príjmete pozvanie do štúdia Juh aj v budúcnosti. Čiže keď sa to nestane, tak prídem. Nestane sa to. A keď sa to stane, už mi to bude jedno. Mne. Ako sa u nás Nitre, Lauterfug jedno. Ďakujem veľmi pekne. Ja ešte mám také dve malé povinnosti, len si musíš dať okuliare, Adrianko, lebo si aj puštok slepý, nevidíš. A tak je to, ide to aj vekom. Koniec koncov raz to dobehne aj iných. Dnes večer po 20. hodine večerná informačná vojna, boj o planetu a mysle ľudí, čas 21. Tomáš Hlaváč bude hosťom. No a zajtra, pretože mi tu píše posluchačka, že by chcela kontakt na pani doktorku Burdiovú. Ha! Zajtra príde do štúdia Juh pani Burdiová, pani doktorka práv, ktorá má dlhoročné skúsenosti z právnych
správa, ponúka ich svojim poslucháčom a budeme sa baviť aj na tému volieb, to, čo sme bavili sa včera, že ako voliť, kde voliť, či je možno... A toto bude zajtra témou, ako sme včera spomínali vo večernej informačnej vojne. To je naozaj všetko, len rozlúčime sa aj spoločne s pánom Švecom a želám vám obaja pekný deň a my sa budeme samozrejme počuť opäť zajtra, krátko po 9. hodine rannej. Majte pekný deň a do počutia. Tešilo ma, teším sa na ďalšie stretnutie a dúfam, že to nebude len duchom. Nie, nie, nie. 4. februára som pozeral. 4. februára, moment, ja si musím pozrieť. Dobre, my si to pozrieme a vy si vypočujete Martinu Schindlerovú. Pekný deň. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Nezávislí. Rádio Infovojna.